Dobrý večer, je 1. októbra roku 2018. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnešné dve témy sú, pozrieme sa na Mnichov na rok 1938 a v druhej téme sa pozrieme na fascináciu Západom od roku 1998 až po tento rok 2018. Než začneme, chcem sa ospravedlniť poslucháčom za raňajšie vysielanie. Dopoludne na infovojne s Adrianom, jak pred desiatou jemu, tam v štúdiu juh klakol internet. Chyba nebola na našej strane, ale aj na strane dodávateľa služby. Tých problémov je tam teda hodne. Za posledné dva roky tam bolo, neviem, možno nejakých 50 výpadkov. A mne neprináleží, aby som kritizoval túto spoločnosť, lebo ani ju menoval, pretože ja nie som s nimi v žiadnom vzťahu, ani Infovojna, toto má Adrian dohodnuté sám, ale ak by ste boli zvedaví, tak ich názov tej firmy začína a končí na tie isté písmená ako slovo ujec. Dovolte mi, aby som privítal môjho kolegu Luba Hudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, ktorí nechcú byť konzumným stádom a sú realistami. V záplave mainstreamovej demagógie Infovojna poskytuje fakty a argumenty. Morty len a voľne byť, ako byť trendovým otrokom. Tak poďme sa pozrieť na slovenskú opozíciu. Je to bulvárne, čo budete teraz počuť, ale zase to dokresluje ten obrázok o týchto ľuďoch, lebo možno niektoré máte dojem, že kopeme do strany Smera a ostatní sú nám milí. Nie sú, ale tak Smer je pri moci, tak samozrejme, že bude viac na paškáli, ale a tak ako v každom manželstve, tak aj medzi slniečkármi samozrejme vznikajú problémy a šéf Oľana Igor Matovič si vymenil nejaké odkazy s predsedom Slovenskej arabskej strany Sulíkom. A píše tam Matovič, že o Sulíkovi je verejne známe, že jeho emočný kvocient sa blíži k nule. Respektíve, že je presvedčený, že všetko sa dá vtesnať do Excelovej tabulky, uvedol Matovič na Facebooku. Sulík ešte v nedeľu na rovnakej sociálnej sieti uvedol, že Matovič môže v populizme súťažiť s Ficom s odkazom na návrh Oľano na zmrazenie platov poslancov. Matovič o svojom statuse opozičnému kolegovi vyčíta populizmus pri zmrazovaní poslaneckých platov a aj výšku jeho a Sulíkovho platu v Europarlamente. Píše mu, že Rišo, ľuďom nejako nevysvetli, že poslanci si akorát teraz zaslúžia 1300 eur mesačne viac. Oni sú radi pridaným pár desiatkom eur na plate. Tá skúsa na to pozrieť trošku aj ich očami. Uviedol. No, pozrite sa. V pietok si môžete prečítať nám u nich na tých ich, facebookových stránkach. Čo ti poviem? Však dobre, veď ja som za, aby sa zvýšilo 1300 eur plat, neviem, neurochirurgovi, kardiologovi nejakému, aj má nejaké zdravotné sestre a učiteľom a tak, ale poslancom. Aj, dobre, možno Lubo ma presvedčí teraz. Ak áno, Lubo, tak nech mi niekto vysvetlí, možno ty mi to vysvetlí, že a za čo? No, žiaľ, natrafil si na človeka, ktorý ti nebude v tomto oponovať, lebo si myslím, že ani za čo, nie, ani nie som proti, ja som za, len chcem vedieť za čo. Vieš, ako za čo, áno, presne. Hej, však v poriadku. Prečo, hej, aký je ich obdivuhodný prínos k tomu, aby bol funkčný štát? Pretože jasné, že opozícia bude kritizovať vládu, vláda zase opozíciu, že destabilizuje. Ale celkovo, ako, veď nemajú ten príjem pekný? Nedá sa z neho existovať? Ešte z toho príjmu, ktorý majú, by mohli podporovať mnohé veci, keď už teda štátny rozpočet nestačí, alebo sa podieľajú oni na rôznom tunelovaní, tak aspoň tak ako Kiska sa predvádza, že ten svoj plat dáva na charitu a podobne, tak aj oni zo svojich platov ešte majú na to, aby financovali aj charitu. Takže z akého dôvodu? Nehovoriac o tom, že pomaly sú ako, nie že študenti, oni sú ako žiaci, každé prázdniny majú.
každý víkend majú, každý sviatok majú, júl, august majú. Takže ako naozaj, jak žiačikovia chodia, ich činnosť im nikto nevyhodnocuje. Navyše majú za to, na to, čo stvárajú a koľko voľna majú. Majú nádherný plat, takže prečo ešte zvyšovať? Ale tu sa hádajú dvaja milionári, jeden ako obyčajný človek, obyčajný ľud a nezávislá osobnosť, má predsa len trošku viac toho sociálneho cítenia, alebo to teda aspoň hra na voličov, že sám vidí, že to je okázala drzosť niečo takéto predvádzať. No a druhý zase milionár, ten je úplne odtrhnutý od reality. No a pre Sasku je to podobné. No a mnohí tí, ktorí sa cítia, že sú podnikateľmi a ako podnikatelia, to je ich strana, no tak ich volia. Ale ukázali oni už častokrát aj svojimi vyjadreniami, aj tam bol ten jeden pokus, či vyžije z priemerného platu jeden z týchto ich predstaviteľov, už si nespomínam, ktorí. To sú ľudia odtrhnutí od reality. Oni žijú v nejakom finančnom váku a majú tú drzosť ešte si žiadať väčšie a väčšie peniaze. Možno si Richard Sulík vezme príklad od svojej stranickej kolegyne a miesto rozprávania začne štekať. A teraz vám prečítam taký dlhší článok, to je podľa mňa celkom, celkom dobrý a celkom závažný. Napísal ho Jozef Sedlák pre denník Pravda. Ak si vegetarián, alebo vegán, alebo iný experimentátor, tak si môžeš ísť kľudne jedno zapáliť. Ale predpokladám, že vegáni asi nefajčia. No ale tak si môžeš niečo iné robiť. 4 z 5 porcií, toto je obračovom mese na Slovensku. Tá situácia je katastrofálna. Počúvajte, 4 z 5 porcií bravčového mesa, ktoré na Slovensku najviac konzumovaným, pochádza z dovozu. Testy, ktoré nedávno urobil Výskumný ústav živočíšnej výroby v Nitre, ukázali, čo sa už dávno šepká. Dovážené meso sa chuťou a kvalitou ani zďaleka nevyrovná čerstvej domácej bravčovine. Jej výroba pritom visí na vlásku. Na hraniciach krajiny vyčína nákaza afrického moru ošípaných, ale veterinári stále nemajú na účte peniaze na diagnostikovanie či už diviakov, prenášateľov ochorenia alebo zahraničných dodávok bravčového mesa. Nemáme peniaze, no tak jasne, že nemáme na takéto veci peniaze, veď lietadielka si musíme kupovať, lebo však tie voliči Slovenskej národnej strany chcú a nejaké bravčové čaťa aj potom. Hlavne, že to bude lietať. Situácia vo výrobe bravčového mesa sa čoraz viac dostáva do slepej uličky. Ak africký mor ošípaných prekročí slovenské hranice, čo je podľa chovateľov už iba otázka času, hrozí úplné zrútenie domácej výroby bravčoviny. Včera o tom informovali zástupcovia roľníckej samosprávy a predstavitelia chovateľského zväzu. Ľudia, ktorí si víkend čo víkend nakupujú karé na rezne, či plicko na guláš, alebo rôzne akože originálne slovenské mäsové výrobky, netušia, čo za kvalitu si kupujú. Domáca výroba melie z posledného. Krajina, ktorá bola kedysi sebestačná bravčovom mese, dokonca nie v časoch socializmu zásobovala Prahu, je dnes odkázaná na dovoz. Nič lepšie neilustruje úpadok slovenského poľnohospodárstva ako rozpad výroby bravčového mesa. To, čo jeme, ukázali laboratórne a senzorické testy, ktoré v tzv. Slepej degustácii urobili v Národnom poľnohospodárskom a potravinárskom centre Prasovnici Výskumného ústavu živočíšnej výroby. Otestovali 6 vzoriek mesa. 5 z nich pochádzalo z krajiny Európskej únie a 1 zo Slovenska. Za povšimnutie stojí bravčové meso zo Španielska. Kým dorazilo na slovenský pult, prekonalo vyše 2600 km, bolo to na ňom vidieť. Zo všetkých skúmaných vzoriek bolo najtuhšie, malo najvyššiu hodnotu pH a v senzorickom teste, kde sa zmyslami posudzuje chuť, vôňa a konzistencia mesa, dostalo z 5 bodov len 2. Meso dovezené z Nemecka malo najvyšší obsah tzv. Voľnej vody. Spotrebiteľ si však nekupuje vodu, ale meso nie je spotrebiteľ. Si chce kúpiť meso a dostane nemeckú vodu. Poľská vzorka mala najnižší obsah bielkovín a najviac vytečenej šťavy. Meso dovezené z Belgicka, kde nedávno zaregistrovali prvé ohnisko afrického moru ošípaných, malo na obale slovenskú oválnu pečiatku. To môže niekedy viesť k dojmu, ako by pochádzalo zo Slovenska. Ja vám zaručím, že 80% ľudí, čo uvidí tú pečiatku, neskúma ďalej, hodí si to a myslí si, že papka slovenské, bravčové,
a popri tom papka Bravčové z Bubušlendu. Martina Gondeková, ktorá meso testovala, prirovnala farbu šťavy, čo vytiekla z mesa z Belgicka, k farbe zakaleného burčiaka. Vzorka z Holandska sa vyznamenala zase kančím pachom mesa. Najlepšie dopadla slovenská vzorka mesa, mala najkračšiu uhlíkovú stopu, teda mala najkračšiu cestu z farmy k mesiarovi a odtiaľ na pút v obchode. Bolo to aj najvyššie hodnotené meso, 4,25 bodu z 5 možných. Prednosťou slovenského mesa nie je len čerstvosť, ale je to, že ide o meso, ktoré má v porovnaní s dováženou bravčovinou najnižšiu záťaž antibiotikami. Zase na druhej strane, keď si dáš belgické prasiatko, tak v zime nechytíš chrípku, predpokladám. Porovnajme na tlačovke zverejnené výsledky. Slovenské ošípané vykazujú hodnotu 43,2 mg antibiotík na kilogram živej hmotnosti, ale české 79,8, polské 132,2, belgické 161. Vyzerá, že nemecké majú 204,8, španielské 242, maďarské dokonca 245 na kilogram živej hmotnosti. Zo všetkých týchto krajín prúdi na Slovensku bravčové meso. Ľuďom sa musí zakrútiť hlava z toho, čo im servírujú dovozcovia, slovenské mesokombináty a nadnárodné obchodné reťazce. V režii tohto trojlistka sa totiž odohráva import mesa, ktorý stále hrá príjm spotreby obyvateľov Slovenska spomedzi všetkých druhov mesa. Produkcia bravčového mesa na Slovensku za posledné 30 ročia strmhlav upadla. Stavy zvierat oproti roku 1990 klesli na úroveň 1/4. Napriek tomu, že chovatelia, ktorí zostali verní chovu ošípaných, zvýšili produkciu mesa v prepočte na jednu prasnicu z 1,4 tony na 2,36 tony, krajina je sebestačná z pohľadu chovaných zvierat len na 40%. Keďže sa však takmer polovica z vykrmených bravov vyvezie na zahraničné bytunky, reálne sa slovenskému spotrebiteľovi dostane len 20% doma vyrobeného bravčového mesa. Článok si môžete potom celý prečítať, on ešte pokračuje na Pravde. A ja sa pýtam, čo robí ministerka zmatečná, pýtam sa, čo robí vláda Slovenskej republiky. A verte mi, že ja som ten posledný, kto by chcel, alebo by propagoval, alebo nejakým spôsobom podporoval zásah štátnej moci, vládnej moci do súkromného podnikania. V žiadnom prípade. Ale nehnevajte sa na mňa, tu už naozaj ide o zdravie miliónov Slovákov. Nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí toto. A potom, čo to povedal, lebo tento šialenec, o 1300 eur chceš vyšší plat, po papuli dostaneš, nie o 1300 eur vyšší plat. Však s týmito, zapchaj si uši, s týmito sračkami ľudia krmia deti. A on chce o 1300 eur vyšší plat. A za čo? Toto nech mi niekto povie. Za čo? Čo vravíš na toto, Lubo? Vravím to na to, že nie do NATO, ale to na to vravím, že toto je problém, pokiaľ ide o potravinovú sebestačnosť. To je základná strategická vec. Na to mali myslieť od začiatku vzniku samostatného štátu. To je jedno zľava, sprava, konzervatívci, liberáli, ale kdeže riešili niečo úplne iné. Buď pometené ideologické dôvody alebo svoje ekonomické pozície, ale toto je základná vec, ktorú sme mali a ktorú sme si mohli udržať, ale keďže to nebola priorita, takže my neriešime kvalitu potravín, my neriešime sebestačnosť potravín, ale my riešime antisemitizmus a riešime európske hodnoty, lebo to je to prvoradé. Pochopiteľne, to je to základné a tomu sa venuje všetka tá problematika mediálna a politická. Ale takáto vec, to je úplne bezvýznamné. Ako poľnohospodárstvo je úplne na okraji záujmu, veď supermarkety sú plné, nie, takže aký problém. Naši výrobcovia sú tiež na okraji záujmu. To, čo sa týka aj dnešná naša téma, podarilo sa totiž to po 89. Na mnohých ľudí to zabera. Sa podarilo vytvoriť tú atmosféru, že čo je zo západu, prepitujem aj najnižšej kvality, ale keďže je to zo západu a má to špičkový obal, tak to musí byť špičkové. A čo je naše a ďalej, to je samozrejme úbohé, bez ohľadu na kvalitu. Takže
To, čo tu aj zaznelo a z Belgicka, a z takej západnej krajiny a z onakej, to musí byť úžasné, až keď je to pekne, má to reklamu a predávané, ale naše veci, o tie sa nemusíme starať, pretože to vlastne vôbec nepotrebujeme. Takže toto je varovný signál a na to by mali napríklad zamerať svoju pozornosť. Áno, aj riešenie korupcie, aj riešenie kriminality, aj riešenie obrany schopnosti, ale nie cez stíhačky. Ale všetci potrebujeme jesť. Aj tí skorumpovanci, aj tí politici, aj armáda, aj každý. A sebestačnosť a kvalita potravín, to by mala byť jedna z priorit. A ako si zdá sa, že nie je to prioritou. My máme iné priority. Pobehovať k múru nárekov, pobehovať do Bruselu, prerozdeľovať migrantov, podporovať gej pochody a riešiť antisemitizmus. To sú dnešné európske hodnoty. A holokauza je dôležitá súčasť Slovenska. Ale holokauza je večná, to je nadčasová. To je. Ale momentálne tie veci, hej, ktoré sa riešia. No a poďme sa pozrieť ešte na tohto prezidenta, toto za rieku Morava, na tohto rasistu. Voči v úvodzovkách rasistickým výrokom českého prezidenta Miloša Zemana protestuje v otvorenom liste zverejnom dnes Európske centrum pre práva Rómov so sídlom v Budapešti. Organizácia pripomenula minulotýždňové vystúpenie najvyššieho českého predstaviteľa v Kojetíne v Olomouckom kraji. Zeman tam okrem iného podľa českých médií vyhlásil, že rozhodne nie je priateľom komunizmu, ale za komunizmu Rómovia museli pracovať. A väčšinou pracovali ako kopáči a keď odmietli pracovať, boli označení za osobu štítiacu sa práce a išli do väzenia. Navyše tam bol taký systém, že tie rómske pracovné čaty viedli opäť Rómovia, ktorí mali prirodzenú autoritu, takže keď v ich týme niekto nepracoval, tak ho vyfackali. Je to veľmi humánna metóda a spravidla sa osvedčuje, uviedol v Kojetíne český prezident. Nie je to po prvý raz, čo ste urobili takéto znevažujúce vyhlásenie o Rómoch, tvrdia autori otvoreného listu a pripomínajú českému prezidentovi jeho slova o 90% podiele Rómov medzi neprispôsobenými občanmi Česka, ako aj kritiku jeho xenofóbnych a netolerantných postojov zo zahraničia. Prezidentové slova označuje táto organizácia za prejav nenávisti a rasizmu, za retoriku, ktorá nemá miesto v Európskej únii a pre ktorú by mal odstúpiť z funkcie. Hovorca českého prezidenta Jiří Ovčáček v reakcii uviedol, že výroky pána prezidenta nie sú v žiadnom prípade rasistické. No, ja neviem, tak zapravdu už budeme odstupovať a bude vyhodený z práce, však jak tam ten Grék vo Veľkej Británii. Dnes, keď budeš konštatovať pravdu, tak je s tebou problém. Prídeš o všetko, Lubo? Veď práve toto Európske centrum pre práva Indoeuropanov, keby vysvetlilo, v čom je to rasistické. Pretože rasistické by to bolo, keby automaticky podceňoval tých ľudí pre farbu pleti a preto by skresľoval tie výsledky a nebolo by to tak. Takže pokiaľ Zeman uviedol, že medzi nezamestnanými jednej z tých navštívených obcí v Olomouckom kraji sú prevážne Indočesi alebo Indoeuropania, tak nech uvedú protiargument, že to tak nie je, že to nie je pravda, že netvoria väčšinu nezamestnaných Indoeuropania, ale naopak ako Česi. Ale to vôbec neuviedli. To, že museli pracovať za komunizmu a pokiaľ to odmietli, skončili vo väzení, to je pravda. Vtedy bol paragraf na to príživníctvo, aj to je jedno. A nie len cigáni. Každý. No tu som chcel povedať, to je jedno, či to boli bieli asociáli, či to boli cigáni, jednoducho kto nepracoval. Jasné, že určité typy to obchádzali. Z jednej aj z druhej strany vexláci robili teda ako strážnikov niekde parkovisk a niekto tam za nich šaškoval a mali teda potvrdenia. Všetci vedeli, že nerobia. Na druhej strane cigáni si vynucovali invalidný dôchodok aj pod vplyvom násilia. Takže aj takto obchádzali tú pracovnú povinnosť a nežili z toho. Tí, ktorí ste žili v Bratislave v predchádzajúcom období, povestný prior, dnes Kamenné námestie, kde je iný reťazec, tam pravidelne banda olašákov a
pravidelne tam stávala, kšeftovala, otravovala verejnosť a všetci boli invalidi. A to bolo za komunizmu a nemohli im dokázať, že sú paraziti, nepracujú, lebo všetci boli invalidi. Len akurát tam vládali celé dni vrieskať, pobehovať, kšeftovať. A žiaľ ani tá totalitná komunistická polícia si s parazitmi, pretože či sa to niekomu páči alebo nie, to boli paraziti v centre mesta, v hlavnom meste, ktorí stvárali to, čo stvárali. Dodnes mi je záhadou, ako si to mohli dovoliť. Ale bolo to tak. A v čom ohrozujú demokratické hodnoty prezidentové slova? Je pravda, že väčšina medzi nimi je nezamestnanými? Je pravda, že za komunizmu museli robiť, lebo mali nad sebou bič? Áno, lebo ináč išli do basy. Ďalší faktor by bol, ktorý sa nesmie v rámci politickej korektnosti. Akú veľkú časť osadenstva tvorili vo väzení, už či za komunizmu, alebo dnes. A to, že pracovali na tej pozícii, akú zvládali, to, že ich viedli autority, ktoré používali fyzickú silu, nie je to pravda? No je to pravda, tak toto fungovalo. Takže v čom je to rasistické a nenávistné, keď popíšete realitu? A prečo by mal odstúpiť, keď vlastne pomenoval problémy také, aké sú? A ten návrh, že nevyplácať sociálne dávky tým, ktorí odmietnú prácu bez závažných zdravotných dôvodov, zase tu môžeme mať invaliditu, kto šikovne riešili za socializmu, všetci boli strašne chorí. Samozrejme, tí ostatní mohli pracovať aj v bani a mohli pracovať aj v náročných podmienkach, ale v prvom rade boli teda Indoslováci najviac chorou zložkou obyvateľstva, ktorá poberala invalidné dávky. A to, že je 90% neprispôsobivých v Českej republike rómskeho pôvodu, opäť, tak nech teda toto Európske centrum pre práva Indoeuropanov nech dokáže, že to tak nie je, že je to klamstvo, že to nie je 90%, to je len 30%. V tom prípade je to rasistické a podnecujúce nenávisť a podobne. Ale nech ukážu fakty, čísla a ešte ich trápi, že neprispôsobivý sa od roku 2015 používa ako oficiálne označenie, čo je extrémne nebezpečné, pretože sa pokúša ospravedlniť neznášanlivosť voči Rómom. Moment, opäť, žiadna empatia. Akože je nebezpečné? V čom je nebezpečné? Keď je niekto neprispôsobivý občan, tam nie je napísané, že cigáni. Neprispôsobí. To môže byť aj biela lúza, bieli asociáli a podobne, ktorí majú takýto spôsob života, ale neznášanlivosť voči Indo Čechom, alebo Indoslovákom, alebo Indoevropanom, kto vytvára tú neznášanlivosť? Termín neprispôsobivý, alebo ten spôsob života, ktorý terorizuje ostatných? Takže tá neznášanlivosť, kto ju produkuje, kto to môže zmeniť? Ten termín? No hádam, títo v tej svojej komunite. Takže to Európske centrum pre práva Indoeuropanov, keby viacej chodilo do terénu na miesto právnických kľúčiek a na miesto demagogie ideologickej a snažilo sa objasňovať svojim spoluobčanom alebo spoluevropanom, že čo provokuje tú neznášanlivosť, kto ju provokuje a ako tomu predchádzať. Pretože pomenovať problém to nie je zločin, ale treba ten problém riešiť a nájsť príčiny toho problému. Ale to už nie je potrebné. Stačí, že Európske centrum pre práva Indoevropanov bude vrešťať o rasizme, lebo to je to najlepšie a najefektívnejšie, čo dokážu robiť. Veď za to berú aj tučné platy. Oni nie sú kopači. Ani im nehrozí, mňa by zaujímalo, keby zajtra Zeman odstúpil, či to vyrieši všetky problémy, ktoré spôsobujú cigáni. Určite, samozrejme. Tým, že nebude sa hovoriť o neprispôsobivých, tým, že sa nebude hovoriť o nezamestnanosti, tým, že sa nebude hovoriť o tých praktikách, ktoré medzi nimi sú, tým pádom nebude existovať problém. No tak ale už naozaj, kto tu robí hlupákov zo seba aj z nás ostatných? Dobre, čo máš ďalej, Ľubo? No už keď sme pri tej politickej korektnosti, tak v Británii to vyzerá tak, že nové ukazovatele dokazujú, že v Anglicku bieli študenti sú menšinou na 23 univerzitách. A prednosť majú tzv. BAME študenti. To je nový výraz pre Black, Asian and Minority Ethnic. Čiže čierni, Aziati a etnické minority, menšiny, sú stále častejšie prijímaní na vysokoškolské štúdia ako ich bieli spolužiaci. Myslíte, že podľa schopnosti? No,
keby to bolo podľa schopností. Lebo ak môžem ti do toho vstúpiť, poslucháči, ale aby sa uvedomili, že vo Veľkej Británii Aziatov nevolajú Číňanov alebo Japoncov, ale Asian je väčšinou Pakistanec a kdejaký taký Iračan, no Ind a takéto. V Ázii nie je len Čína, Japonsko a Korea. No ale my to máme... Súčasťou Ázie sú arabské krajiny, buddhistické, hinduistické, moslimské a tak ďalej. Áno, my to máme ale zaužívané tak, že Ázia... Áno, že u nás v tomto zmysle myslíme Vietnamcov, Číňanov, Korejčanov. No Japonci sú väčšinou ako turisti. Nie, ale tu sa jedná hlavne o Pakistancov. Tak. Takže tu je určité protežovanie, dokonca sú univerzity vyzývané, aby nepodporovali účasť bielých študentov, ale naopak. Takže 100% bielých študentov je už ojedinelým javom a týka sa škôl, ktoré nie sú pre BAME študentov, teda čierny, alebo ako to nazvať, afro-briti, afro-škóti, afro-veľšania, Ázičania a etnické minority. A čo pre nich nie je atraktívne? No predstavte si taká Harper Adams University College, ktorá je zameraná na poľnohospodárstvo a vidiek. Kto by sa už len drel v poľnohospodárstve alebo na vidieku? Veď niekto nás už len nakrmi, nie? Takže naopak humanitné smery, kde sa dá rečniť o politickej korektnosti, o gender, to je ono. Tam ten priestor je úžasný a tam bieli nemajú čo hľadať, pretože majú kolonizačné dedičstvo. Takže väčšina škôl, predovšetkým vo veľkých mestách, kde nebieli študenti, teda BAME študenti, majú väčšinu, to má aj podobnú skladbu študentov. Čo tí bieli študenti tvoria tak na najvýš 27-28%. Takže aj to sú dôsledky politickej korektnosti a nie kvality, pretože rasizmus by nebol, keby platili pre každého rovnaké kritéria, lenže teraz je to naopak. Bieli sú utlačovaní, bieli sú vyčlenení z toho procesu, pretože majú akýsi dedičný hriech. A to, keby sme išli po dedičných hriechoch rôznych národov, rôznych komunít a rôznych etník, tak asi by to vyzeralo veľmi búrlivo, ale schytáva to len biele obyvateľstvo v ktorejkoľvek takzvané civilizovanej krajine. A ešte jedna teda taká zaujímavosť v súvislosti s kauzou zavraždenia Kuciaka a jeho snúbenice. Už sú teda výsledky, sú tí strelci, je objednávateľka, no niekto ešte môže byť ďalší v pozadí, takže v tomto smere vychádzajú rôzne veci najavo, ale opäť je tu jeden taký zaujímavý ukaz, keď jeden z týchto podozrivých z vraždy, Tomáš SZ, no veď mená tam už sú, ale nie je dôležité to meno, bol vytrénovaný v Poľsku. My sme už spomínali, že absolvoval výcvik v Poľskej súkromnej bezpečnostnej akadémii European Security Academy, ESA. A táto Európska bezpečnostná akadémia sa venuje výcviku v oblasti ochrany osôb, bojových postupov, kontraktorov, to sú tí súkromní vojaci, ktorí sú všade, kade po konfliktoch. A už sme aj spomínali, čo portál Bellingcat, veľké odhalenie zistil, že táto agentúra ESA trénovala aj príslušníkov oddielu Azov. A to nie je jediná kontroverzná organizácia, s ktorou je spájana táto agentúra. Ten zakladateľ agentúry Andrzej Brill dokonca organizoval aj tréning osobnej straže Muammara Kaddafiho krátko pred vypuknutím tzv. Arabskej jary v Libii. Paradoxne však, Západ bojuje proti Kaddafimu, ide ho odstaviť a navyše v Európe v tréningovom tábore sa trénuje naopak ochránka Muammara Kaddafiho, aj ľudia, ktorí teda idú bojovať za Azov, alebo samotné výcvikové stredisko pripravuje aj tých, ktorí zasahujú proti somalským pirátom. A čo je zaujímavé, to výcvikové stredisko je v poľskej divočine, je považované za najväčšie tréningové stredisko svojho druhu mimo územia Spojených štátov amerických. Je tam strelnice, hotel, tréningové bazény, replika somalského Mogadiša, aby sa vedeli orientovať v tom priestore. A dokonca podľa poľských médií je tam ťažké sa dostať aj s navigáciou. A len tak pre zaujímavosť, medzi inštruktorov ESA patria elitní bývalí príslušníci izraelských či amerických špeciálnych jednotiek. Sú medzi nimi aj ľudia, ktorí stražili dokonca amerického prezidenta. To je len taká perlička, že väčšinou sme zvyknutí, že to sa všetko pripravuje v Rusku. Tam sú tie výcvikové tábory a odtiaľ vyrážajú všelijakí títo vrahovia a
kriminálnici, ktorí teda spôsobujú nešťastie vo svete, prípadne teda niekde v Afganistane alebo v Iraku sa chystajú moslimskí fanatici. Nie, pekne v Poľsku za účasti izraelských a amerických inštruktorov sa školia ľudia, ktorí by teda mali byť prínosný pre bezpečnosť alebo ochranu, ale ako sa zdá, môžu byť nasadení kdekoľvek, aj kontraktori americkí, ktorí pôsobia v rôznych krajinách, majú s týmto skúsenosti. Takže len tak pre zaujímavosť, že kdekoľvek na svete sa môžu diať takéto veci a opäť dostávame sa k tej téme. To nie je o tom, že len Západ je zlý a len Rusko je zlé, ale ten skreslený pohľad, že jedna strana je posvetná a v druhej sa kujú všelijaké pikle nekalé a kujú sa na jednej a na druhej strane. Ale treba len poukázať na to, že pozrieme sa tuto za hranicami, máme výcvikové stredisko a nemajú problém s tým, koho školia. Bez problémov, pretože o čo ide? Ide o kšeft, ide o biznis. Takže tuto končia akékoľvek hodnoty transatlantické, európske. To je biznis, kšeft, sú na to ideálne podmienky. V Poľsku, no a v rámci globalizmu sú tam Američania a Izraelčania, ktorí pripravia ľudí aj proti somalským pirátom, aj pre ultrapravicové komando na Ukrajine, alebo vyškolia človeka, ktorý si na objednávku ide odpaliť nejakého novinára. Ale kšeft je kšeft, takže v každej časti sveta nájdeme takýchto podnikavcov. Ja ešte rýchlo prečítam. My sme v stredu, keď tu bola Judita Vašáková, sme slúbili poslucháčom, lebo ona tu vypichla samozrejme dve veci zo švédskej a fínskej ústavy, ktoré by ohromne, náramne a neskonalo pomohli v boji proti korupcii. A vieme, že kto je najväčším bojovníkom proti korupcii na Slovensku? No predsa Robert Fico. A sám sa deklaroval a my ho máme radi. A tak sme slúbili, že teda mu to nachystá Judita. Aj mu to nachystala a vy si to môžete u nás pozrieť teraz. Posledný článok je, tak sa to volá, že aj ty pomôž Ficovi v boji proti korupcii. Ak to počúvaš teraz, tak si to môžeš teraz cez prestávku pozrieť. Ak počúvate náhodou z archívu, tak si to dajte iba do Google, že aj ty pomôž Ficovi v boji proti korupcii. Dajte si Infovojna. No a ja to len prečítam, aby, nie je to dlhé, aby bolo jasné, že naozaj to myslíme vážne a vy samozrejme normálne okopírujte to, copy-paste a pošlite to Robertovi, pretože Robert je bojovník a vy mu chcete pomôcť. A ja mu chcem pomôcť a Judita mu chce pomôcť, preto to robíme. Lebo ak tieto dve veci sa príjmu do slovenskej ústavy ešte v tomto volebnom období, ja prisahám, že budem voliť Smerákov v najbližších voľbách. Takže ten dopis ide takto. Vážený pán Robert Fico, rád by som vás vyzval ako občan Slovenskej republiky, teda niekto, od koho pochádza moc v štáte podľa článku 2. Odstavec 1 ústavy Slovenskej republiky, aby ste sa v plnej miere zasadili o zmeny v ústavy Slovenskej republiky, keďže ako uvádzate, že ste predsedom najsilnejšej politickej strany na Slovensku, bol by som rada, aj to si doplňte, kedy ste mnou navrhované zmeny pretavili do ústavy Slovenskej republiky ešte v tomto volebnom období. Znenie, ktoré navrhujeme nasledovne. Znenie ohľadom použitia právneho predpisu, ktorý je v rozpore s ústavou a právnym predpisom vyššej právnej sily. Ak uzná súd alebo iný verejný orgán, že určitá právna norma je v rozpore s ustanovením tejto ústavy alebo s ustanovením obsiahnutým v právnej norme vyššej právnej sily, alebo že pri prijímaní právnej normy nebol významne dodržaný predpísaný postup, túto právnu úpravu nepoužije v prípade, že prijala túto zmenu Národná rada Slovenskej republiky alebo vláda. Nepoužije sa len vtedy, ak je chyba zrejmá a očividná. No a druhá vec je znenie ohľadom zodpovednosti za úradný postup a úradné konanie. Úradná osoba zodpovedá za zákonnosť svojho úradného postupu a úradného konania, zodpovedá tiež za rozhodnutia kolegiálneho orgánu, s ktorými ako člen tohto orgánu súhlasila. Spravodajca je zodpovedný za to, čo bolo na základe jeho správy rozhodnuté, pokiaľ nezaniesol do protokolu a k rozhodnutiu svoje odlišné stanovisko, to sa týka výkladu sudcov. Každý, kto bol v dôsledku protizákonného opatrenia alebo opomenutia úradnej osoby alebo inej osoby plniacej výkon verejnej moci,
poškodený na svojich právach alebo právom chránených záujmoch alebo utrpel škodu, má právo požadovať potrestanie príslušnej osoby a na vyplatenie odškodnenia verejnoprávnym orgánom alebo úradnou osobou alebo inou osobou, ktorá plnila verejnú úlohu, a to v miere a spôsobom, ktorý bližšie upravuje zákon. No a tieto dve ustanovenia sú ustanoveniami žijúcich ústav členských štátov Európskej únie. Prvé je ustanovením základného zákona Švédskeho kráľovstva a druhé je ustanovením ústavy Fínska, ktoré je nám dávané za príklad v boji proti korupcii. Keďže sa vaša agenda dotýka hlavne boja proti korupcii, ako to sám na tlačových konferenciách zdôrazňujete, najlepšie dokážete, že to myslíte vážne, ak opakujem, ešte v tomto volebnom období presadíte zmenu ústavy Slovenskej republiky, pričom samozrejme nezabudnete dať do Národnej rady Slovenskej republiky aj návrh zákona, ktorým by sa mnou navrhované znenie ohľadom zodpovednosti za úradný postup a úradné konanie dalo aj realizovať, keďže je potrebné vytvoriť vykonávacie pravidlá pre toto ustanovenie, pričom očakávam ako volič, aby bol zákon prijatý spoločne s hore uvedenými zmenami ústavu Slovenskej republiky. Samozrejme mi je jasné, že právnikov je vášho formátu, toto nemusím zdôrazňovať a tak ďalej, zbytok si môžete prečítať u nás na stránke. Ide o to, že títo štátni úradníci, to znamená naši zamestnanci, nie sú absolútne za nič žiadnu zodpovednosť, robí si čo chce. Byť posledné Mexiko, aj toto Krpelian a spol, aj ministerstvo vnútra, takisto úradníci robia si čo chcú. A pokiaľ strana Smer presadí a koalícia presadí tieto dva dodatky alebo tieto dve zmeny do ústavy Slovenskej republiky, ja budem potom voliť Smer, pretože potom, ako by som to povedal, a ja uverím Ficovi, že bojuje proti korupcii, lebo zatiaľ to sú len také ťalafatky. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Cez víkend sme mali ďalšie neslavné výročie a zase nám Ľubo tlačia kalera, aby do hlavy títo novodobí henlajnovci. Ešte ťa pochválim medzi tým, ako si promptne zareagoval, to bol Charles Aznavour. Áno, áno, áno. Áno, lebo to už má pozemskú drahu za sebou po dlhej dobe. Zanechal pekné šansony, takže sme si pripomenuli. A ako som aj pred chvíľou spomínal, pekné veci sú aj na západe, aj na východe, ale najhoršie je, keď je niekto otrocky fascinovaný a odmieta jednu stranu a nekonečne obdivuje druhú stranu. Takže naozaj aj šansony sú krásne, ale aj piesne Vysockého alebo ruský folklor a naopak aj balkánsky folklor, ale dajme tomu aj metal zo Škandinávie. Čiže v tejto pestrosti by sme sa mohli zhodnúť, ale žiaľ, tie politické tábory, ktoré nám vnucujú cez médiá pohľad na svet, rozdeľujú aj ľudí takto. No ale dostávame sa aj k tejto téme Mníchov 38, pretože niečo sme sa dozvedeli v škole. Mnohí ľudia to, čo sa naučia v škole a ďalej už nepostupujú, tak opakujú ako papagáje, čo v histórii bolo, ako to bolo, lebo to presne vedia. Potom je niečo cez médiá a systém, teda víťaz, ktorý tlačí určité podobenstva alebo určitý výklad historických udalostí a médiá to podporujú, verné systému. A vďaka sociálnym sieťam a internetu plnom fejkových informácií a konšpirácií, ale vďaka, pretože niekto si nemôže dovoliť cenzúru a monopol. Takže z nových zdrojov sa zase dozvedáme nové informácie, ktoré sme nevedeli. A na základe toho si človek môže aj poupraviť mienku nad tým, čo sa v minulosti dialo. Ono svojho času, pretože my máme ten titul Poučenie zo zradnej politiky západných mocností. Svojím spôsobom Československo bolo vždy protektorátom. To je aj pre mňa novinka, pokiaľ ide o prvú Československú republiku, pretože niektoré veci som vedel, ale niektoré veci sú zaujímavé, ktoré a rád by som sa o ne podelil. Tak ako na začiatku bolo Československo ako nový slobodný štát, v podstate francúzskym protektorátom, neskôr nemeckým protektorátom, teda Česká republika a Slovensko.
slovenský štát, ktorý bol spojencom Tretej ríše. A potom bola zase, bol sovietský protektorát. Každý ten protektorát mal iné charakteristiky a inak to fungovalo. Niekde slobodnejšie, niekde voľnejšie, niekde to bolo viac ideologicky zamerané, niekde to bolo v rámci teda rasových teórií a podobne. Ale každé to obdobie svedčí o niečom, pretože my neustále počúvame o vojnovom slovenskom štáte. Áno, vznikol na začiatku druhej svetovej vojny, ale bol to slovenský štát ako Československo. Po prvej svetovej vojne by tiež mohlo byť nazývané francúzskym protektorátom a neskôr sovietským a podobne. Ale vrátim sa teda k tomu, že z rôznych zdrojov sa niečo dozvedáme a potom sa dozvieme od ľudí, ktorí sa dostanú k archívnym materiálom, ktoré ešte nikdy neboli spracované alebo slúžili ako tzv. Neprístupné zložky v tajných archívnych análoch. Dostaneme sa k tomuto, práve preto hovorím, že takisto som zaregistroval nové informácie, ktoré ako nie sú prekvapujúce, možno, že už ich aj viacerí poznáte v súvislosti so vzťahom Československa, prvej Československej republiky, Francúzska, vplyvu Francúzska na to, čo sa dialo, bo potom to neskôr viedlo k Mnichovskej dohode. O Mnichovskom diktáte vieme, september 38, 29, tu sa Nemecko, Británia, Francúzsko a Taliansko shodli na tom, že Československo odstúpi sudeto nemecké územia, od 1. oktobra do 10. pekne odtiaľ odíde a nebude ničiť ani žiadne zariadenia. Tým, že sa dohodli všetci predstavitelia týchto štyroch krajín a s tým teda, že nešlo len o sudety, ktoré sa odstupovali Nemecku. Išlo aj o východnú časť českej oblasti Tešinska, ktoré si zobralo Polsko, a južnú časť Slovenska a podkarpatskej Rusy, ktoré išli Maďarsku. Takže postihlo to v podstate aj Slovensko, aj Česko. Jednoducho vtedajšie Československo prišlo o 30% územia a takmer 34% obyvateľstva. S tým teda, že zástupcovia Československej strany neboli na tej konferencie osobne prítomní a osobne prítomní boli, ale k samotnému rokovaciemu stolu neboli prizvaní, tak sa žilo to označenie. Takzvanie o nás, bez nás. Hej, tak to presne. No. Preto. No a teraz sa dostávam k tomu, keď sa niekto dostane aj k neprístupným zložkám v tajných archívnych análoch, alebo teda archívnym materiálom, ktoré nikdy predtým neboli spracované alebo zverejnené, tak zaujímavé sú zistenia. Je to politolog, historik a spisovateľ Jan Berwit Bikoa, ktorý žil v Nemecku dlhé roky v emigrácii, teraz je v Českej republike a zastupuje stranu KDU-ČSL, ktorý pripravoval svoju doktorskú prácu práve z týchto rôznych zdrojov a na túto tému. A zaujímavé zistenia zverejnil, o ktoré sa chcem teraz práve podeliť, že prečo potom aj došlo k tomu Mnichovskému diktátu. Od začiatku bol vznik Československej republiky v roku 1918 pre francúzsku vládu politicko-národnostný problém. Išlo o vlastne o časovanú bombu, ktorá nakoniec explodovala v 1938 vo forme Mnichovského diktátu. Treba si uvedomiť, že na tomto území žili tri veľké národnostné celky. Česi, dajme tomu Moravania, Slováci, 7,5 milióna, čo bolo 51%, ale Nemcov bolo vyše 3 milióny, to bolo 22%, a Slovákov necelé 3 milióny, 15%. Čiže Nemcov bolo viac ako Slovákov v Československu. A bola tu zaujímavá teória, Masaryk a Beneš presadzovali teóriu československého Švajčiarska, čo parížska vláda akúkoľvek takúto federalizáciu striktne zamietla, pretože sa obávala, že v tej federalizácii sa posilní nemecký vplyv na tomto území a na tom nemala záujem. Totižto v 1919 Masaryk a Beneš predložili francúzskej vláde návrh teória československého Švajčiarska. Všetky etnické celky mali mať svoje kantony, podobne ako vo Švajčiarsku. Názov Československo by nebol, ale bol by nahradený pojmom Stredoevropská federácia slobodných národov. Jasné, že parížska vláda striktne toto zadržala s tým, že toto by viedlo k posilneniu nemeckého vplyvu na území Československa. A Aristid Briand, vtedajší diplomat, prišiel na geniálne riešenie. Spojíme Čechov a Slovákov dohromady, vytvoríme Čechoslovákov. Niektorí dodnes používajú ten termín. Ja chápem, že sú zmiešané manželstva a sú väzby, ale na tom nie je nič zlé. Takže Čechoslováci vzniknú. Briandov teda geniálny nápad. A tým pádom máme na tomto území Čechoslovákov a sudetskí Nemci budú v podstate menšinou, pretože ináč by to v tom pomere, ako vidieť, bolo úplne odlišné. No a
Česi a Slováci na základe tohto francúzskeho návrhu mali byť Čechoslovákmi a táto nemecká menšina dokonca dostala názov Československí Nemci. Ale ako uvádza aj tento politológ, historik a spisovateľ, ktorý sa dostal k rôznym týmto archívnym materiálom, ktoré neboli ešte zverejnené, štátnici, ako bol Masaryk a Beneš, on hovorí, že boli výhradne bábkami v rukách francúzskych premiérov a striedajúcich sa parížskych vlád. Francúzske vládne kruhy v 19. v Prahe mali francúzsku vojenskú misiu. A francúzska, to bola vlastne francúzska spravodajská služba, ktorá od 19. až do 38. ako on píše, strkala nos prakticky do všetkého. A neobmedzenými vládcami v Československu boli vysokí dôstojníci francúzskej vojenskej misie. Napríklad Maurice Pelle, to bol generál v hodnoti generalisima Československej armády, on si sám udelil tento titul a nechal si ho potvrdiť Masarykom. A po ňom nastúpil generál Eugen Mittelhauser. Ten bol ďalším generálom a tak ďalej, ktorí mali taký dohľad na Československom. A napríklad to, čo dnes vidíme, rôzne kompromitujúce materiály, pôsobil tam Samuel Nalot, to bol odborný poradca 5. oddelenia generálneho štábu Československých pozemných síl. A to bola zložka, ktorá sledovala vládnych činiteľov v súkromnom živote, v službe a mali na nich kompromitujúce materiály, aj pokiaľ ide o erotické záležitosti a na rôznych členov vlády. Ale posunieme sa ďalej. A Albert Monet, to bol major, konateľ francúzskej vojenskej misie, ktorý sprostredkoval vzťahy medzi vojenskou misiou a československou vládou a prostredníctvom neho prikazovala francúzska vláda Masarykovi, Benešovi, Kramážovi a ostatným, čo majú vykonať, ako majú vykonať a vlastne bez odvrávania. Takže tvrdí nemecký a český historik a politológ Jan Bedvid Bikoa, že Československo v roku 1918 až 1938 nikdy suverenným štátom nebolo. Bez rozkazu francúzskeho generálneho štábu v Paríži sme sa nemohli ani brániť a dokonca ani nesmeli. Francúzi sa rozhodli pre Mníchovskú zmluvu, pretože vedeli, že bez masívnej vojenskej podpory zo strany Británie nemôžu vojnu s nacistickým Nemeckom vyhrať. Otázne je, a Angličania tiež sa nechystali vstúpiť do nejakej vojny. Otázne je, či to boli naši spojenci v klasickom slova zmysle. Na Mníchovskú konferenciu sme pozvánku ani neobdržali, takže sme neboli považovaní ani za suverénny štát. O všetkom sa rozhodovalo v Paríži. Zrada to teda bola. Takže to je tiež takáto skúsenosť, keďže my sa vždy odvolávame na tie doterajšie skúsenosti, ktoré boli po 48. vplyv komunistickej strany, Sovietskeho zväzu, 68. a celý ten vývoj normalizácia a kritizujeme tieto veci, ktoré prichádzali z východu. Mraz prichádza z Kremľa. A teraz sa pozrieme na západných dobrodincov, ktorí to s nami vždy tak dobre mysleli, vždy sa rozhodovali v náš prospech a spolu s nami sa snažili presadzovať záujmy slovenského a českého národa, Moravanov, Slezanov a všetkých menšín. Kde to všetko vlastne má ešte aj svoj pôvod predtým, pretože tu nejde len o samotných Francúzov a Mníchovskú dohodu alebo zradu. O tom, k tomu sa vyjadroval aj vojenský analytik Martin Koller, ktorý poukázal na to, že my sme nemali spojencov, pretože jednak to ukázal Mníchov. Navyše, keď ešte Sovietský zväz robil určité kroky, že by nám pomohol, ale tie vyjadrenia boli, ale už v závere sa odvolávali na zmluvu s Francúzskom. A bola tu snaha Británie otvoriť Nemecku cestu na východ k útoku na Sovietský zväz. Takto taktizovali potom Churchill so svojím Včkom a teraz všetci sa idú z Británie celí nadšení, ako bojovali proti nacizmu. Nie, na začiatku Británia usmerňovala Nemecko, aby pekne pochodovali k útoku na Sovietský zväz a prekážkou bolo Československo a Poľsko. Po napadnutí Poľska síce vyhlásili Francúzsko a Británia vojnu Nemecku, ale francúzska armáda sedela v pevnostiach a Briti bombardovali Berlín, ale letákmi. Takže západné spojenectvo opäť v praxi. A navyše, tie západné reprezentácie európskych veľmocí vo vojne videli riešenie svojich ekonomických problémov a tých kríz, ktoré nastávali a ktoré viedli k ľavicovej radikalizácii stále väčšieho počtu obyvateľov. No a to rozsiahle zbrojenie sa stalo pre väčšinu európskych krajín záchranou ekonomiky.
a zvyškov ešte fungujúceho sociálneho systému. Preto v tých rokoch 34-38 mimoriadne vzrastli náklady na zbrojenie, nielen v Nemecku, ale aj v Británii, vo Francúzsku, v terajšom Československu. A len tak pre zaujímavosť, ako uvádza Koller, útok proti Československu sa začal už v čase mierových rokovaní v Lokárne v roku 1925. Británia, Francúzsko, Nemecko a Taliansko ako štyri európske veľmoci v 25. ešte Hitler nebol ríšskym kancelárom, sa dohodli o rozdelení vplyvu. A to bez ohľadu na menšie krajiny ako Československo, Poľsko a Juhoslávia. Nemecko zmluvne garantovalo hranice Francúzsku, ale odmietlo garantovať nedotknuteľnosť hranic Poľska a Československa. Ministri zahraničných vecí Poľska a Československa na hlavné rokovania neboli vôbec pripustení. 25. Takže to bol taký mníchov na skúšku. A v Lokárne začala aj likvidácia celého bezpečnostného systému, ktorý nadväzoval na dohody vo Versailles z roku 1919. V podstate išlo o spoluprácu Británie a Nemecka zameranú na oslabenie Francúzska, čím bolo oslabované aj Československo. Nasledovalo stroskotanie londýnskej odzbrojovacej konferencie a beztrestné zabranie demilitarizovaného Porínia nemeckou armádou v roku 1936. Francúzsko odmietlo pomoc Československa, Poľska, Juhoslávia a Rumunska, ktoré boli ochotné ísť do vojny a s európskou bezpečnosťou to dopadlo tak, ako dopadlo. Ďalšia záležitosť, aby sme sa pozreli na západných spojencov. Ekonomika vždy rozhodovala, pokiaľ išlo presadzovanie záujmov, aj vo vzťahu napríklad k Nemecku, ktoré platilo v povojnovom období obrovské reparácie za prvú svetovú vojnu. Americké a britské banky chránili svoje investície a majetky v Nemecku, takže sa snažili minimalizovať vznik vojny svojich krajín s nacistami a podporovali zbrojenie zamerané smerom na východ. Keď Nemecko posilnilo svoje ekonomické záujmy, zabralo napríklad 70,000 podnikov nemeckých Židov, zo strany demokratických krajín sa žiadny vážnejší odpor nekonal, okrem reči. Takže z hľadiska ekonomiky bolo Československo porazené už pred konferenciou v Mníchove kombináciou nielen vlastných problémov, čo bolo to národnostné zloženie, ale aj spoluprácou svojich spojencov v úvodzovkách, pretože pre tých spojencov bolo Nemecko a prostriedky a získané prostriedky z Nemecka boli vždy na prvom mieste. A teraz keď sa pozrieme, teda tento pohľad našich spojencov zo západu, ako postupovali Briti, ako postupovali Francúzi, v pozadí americké banky, nezištne. A teraz si to dajme do kontrastu, aká je dnes propaganda. Dnes keď sa pozrieme na mainstream, Mníchov sa síce spomína, čo sa stalo, tak ale žiadne historické poučenie, ale vždy máme na programe Rusov. A takisto teraz autor z Aktualit.sk Zoltán Mikeš hovoril o tom, prečo Poliaci nepodliehajú bludom o všeslovanskej vzájomnosti za zločiny, ktoré Rusi páchali počas druhej svetovej vojny. Znovu sa dostávame k tomu, že terčom sú Rusi a prístup Rusov. A spomína sa samozrejme to, čo spôsobili Poľsku od napadnutia Poľska až po masaker v Katynskom lese a v Gulagoch, kde zavraždili asi 22,000 Poliakov. Spomína sa Molotov-Ribbentropov pakt, keď vojska Červenej armády v 39. v septembri vtrhli teda do Poľska a Moskva a Berlín si Poľsko rozdeľovali, takisto ako Červená armáda zatýkala na území Poľska 100,000 občanov s tým teda, že deportovali do Sovietskeho zväzu asi 320,000 Poliakov. Niektoré zdroje uvádzajú vyše milióna, no to je jak s holokauzou. A je pravda, že, ale ešte použijem ten termín, nie Rusi, ale Sovieti, si za svoje obete vyberali nielen vysokých dôstojníkov poľskej armády, ale aj najvzdelanejšiu časť inteligencie. Pretože z tých väzňov v gulagoch vojaci predstavovali len zlomok. Zvyšok boli lekári, kňazi, právnici, novinári, vysokí štátni úradníci s tým, že poľskú inteligenciu chceli zlikvidovať tým spôsobom, že po návrate na okupované územia, aby neorganizovali odpor a povstanie proti vojskám Červenej armády. Ale o tom, že ich treba konečne riešiť, rozhodol v roku 1940 najvyšší teda predstavitelia komunistickej strany, ale s návrhom prišiel Lavrentij Beria.
predniesol Stalinovi stanovisko NKVD, že teda poľskí nepriatelia ľudu musia byť konečne riešení. A vtedy na zasadnutí politbíra boli Stalin, Beria, Kaganovič, Kalinin, Molotov a Vorošilov. A tí rozhodli o poprave a dali zabiť vyše 20 000 Poliakov. A ďalej by sme sa mohli zamýšľať nad tým, keď sme vymenovali teda ten ústredný výbor, koľko z nich boli naozaj Rusi. Jedna vec, keď už teda sa spochybňuje to slovanské bratstvo medzi Poliakmi a Rusmi a čo spáchali teda Rusi. Čo je pravda, čo páchala Červená armáda? Áno, zabíjala, odvliekla ľudí, popravovali ich, boli v gulagoch, likvidovali inteligenciu. Kto o tom rozhodol? Opäť sa vrátim k tomu, koľko z nich boli Rusi a koľko z nich boli bolševici. Pretože bolševik nemá nič ani so slovanstvom, ani s národom, ani s ničím iným, pretože je to ideologický fanatik. A ten záver je teda zaujímavý, že spôsobili im utrpenie, ktoré je neporovnateľne strašnejšie a dlhšie, než bola napríklad okupácia Československa v roku 1968 pod taktovkou Moskvy. Opäť hovoríme o Sovietskom zväze, o bolševikoch, o internacionalizme. A tá myšlienka na záver, na druhej strane idealizácia Rusov ako patronov všeslovanstva aj vďaka traume z druhej svetovej vojny dnes nemá v Poľsku takmer žiadnu šancu. Slovensko by si malo vziať príklad, aby sme nemuseli raz obdobu poľskej histórie prežiť v budúcnosti na vlastnej koži. Ja plne chápem, že človek s menom Zoltán asi nie je nadšený zo slovanskej vzájomnosti, pretože žiaľ, toto si Slovania spôsobovali v histórii, aj donedávnej na Balkáne. Ak by sa poučili z týchto bratovražedných vojen, predstavovali by silu, s ktorou by si anglosaský svet neporadil, ani vyvolené obce, ani rôzni blúznitelia o internacionálnej Európe. Takže je jasné, že treba udierať na túto strunu, ale keď si máme pamätať, čo si robili Slovania medzi sebou, a mali by sme sa z toho poučiť, treba si zapamätať aj, čo, ako sa správali západné krajiny, napríklad k Československu, aké záujmy presadzovali, ako si hrali svoju špinavú politickú hru. Takže nejaká idealizácia kultúrnych hodnôt a európskych hodnôt zo západu, ak to obrátim oproti Zoltánovmu uvažovaniu, takisto by sme si nemali idealizovať ten západ, takisto by sme si mali vziať určitý príklad, aby sme nemuseli zase prežívať ich ďalšie zrady na našej vlastnej koži. A uvediem ľudí praxe, ktorí zažili to, čo zažili aj v súvislosti s Mníchovom. A napríklad plukovník Alois Dubec. To je človek, ktorý sa zúčastnil pilotného výcviku RAF, čiže kráľovské letectvo britské, s tým teda, že dnes už má 95 rokov, ale stále mu to myslí, keď hovorí, keď sa na nás spojenci vykašľali, vojnu sme nemohli sami viesť. Západní spojenci sa na nás vykašľali a myslí mu to ďalej, keď nachádza paralelu so súčasnosťou. Alois Dubec ho má obavy z náboženskej vojny. Účastník bojov v druhej svetovej vojne, človek, ktorý prežil Mníchovskú zradu, dožil sa vysokého veku a hovorí, v Európe zatiaľ vládne relatívny kľud, ale potichu sa tu vytvára akási piata kolona moslimov, s ktorými budú obrovské problémy. Sú to neľutostní a krutí ľudia. Rovnako, ako si Nemci pripravovali sudeťákov. Hrozí náboženská vojna. Ide o veľké nebezpečenstvo, budúcnosť je neistá. Možno, že mladý zaslepený liberálko vo svojom ošiali multikultúrnom si myslí, že 95-ročný pán blúzni. Naopak, 95-ročný pán, ktorému to myslí, nachádza paralely v histórii a upozorňuje na to, z čoho by sme si mali, čo by sme si mali uvedomiť a nie idealizovať a pripraviť sa na niečo, čo nebude pre nás prínosom rovnako ako Mníchov. A ešte jedna zaujímavá myšlienka človeka, partizana z Juhoslavie Tichomíra Mirkoviča, ktorý takisto hovoril o mníchovskej zrade s tým, že zločiny, ktoré boli spáchané na českom národe, by len hlupák vyčítal dnešným Nemcom, Francúzom či Britom. Nemôžu za to, čo urobili ich otcovia a dedovia. Veď aj oni to tiež odsudzujú. Na druhej strane sa na to nesmie zabúdať, pretože by niektorí chceli, aby sa o tom už nehovorilo. Hlavne tí, čo majú maslo na hlave. Takže tu je zase ďalší príklad. Nezabúdajme ani z východu, ani zo západu, čo sa stalo. Neinformujme jednostranne.
Neprihrievajme si polievočku v rámci súčasnej ideológie, čo robí mainstream, ale pozrime sa na to, čo predchádzalo druhej svetovej vojne, alebo čo sa v nej dialo, skutočne objektívne, a nevytlkajme z toho ideologický kapitál. To platí pre každú zo stran, len v tomto antiruskom ošiali a fanatickom nevidím pred prezidentským palácom tak, ako teraz, keď bolo výročie 68. a sú tam veľké stojany a veľké reprodukcie fotografií, ako tu prišli tanky, mierili na ľudí, teraz tí sovietskí vojaci tam sú a ľudia sa buria. A takisto by sme mohli pri príležitosti Mníchovskej dohody mať obrovské stojany pred prezidentským palácom, veľké reprodukcie fotografií, ukázať, kto to tam podpisoval, o čom rozhodovali, ako vyzeralo Československo po oklieštení, čo tomu predchádzalo a podobne. Ja viem, to by bolo podstatne náročnejšie, lebo fotiť vojenský zásah je predsa len fotograficky výstižnejšie ako nejaké diplomatické pozadie. Ale takisto si pripomínať, keď nás vtedy zradili, ako pre súdruhov to bola zrada, tí, ktorí teda neospevovali sovietskú okupáciu, tí, ktorí boli antikomunisti, tým to bolo jasné, že to Sovietsky zväz nepustí, ale ani Západ by to nepustil. Takže treba si pripomínať skúsenosti z každej strany, ale v rámci toho, aká atmosféra panuje teraz, ťažko hovoriť o nejakom objektívnom posúdení historických udalostí. Ešte šťastie, že nemáme len najobjektívnejšie spravodajstvo a mainstreamové zdroje. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. V roku 1998 nás Západ a Dzurinda zachránili pred Mečiarom. Zachráni nás teraz Kiska so Západom pred Ficom, Ľubo? Podľa toho to vyzerá, podľa spôsobu písania v médiách, ktoré spustili obrovskú kampaň, pripomínajú teraz situáciu v 98., ako sa rozhodovali prvovoliči, aké boli aktivity, s tým teda, že je 20 rokov to smerovanie Slovenska v EÚ a v NATO sme, takže to je tá fascinácia Západom na pokračovanie, tak ako v 38., pretože opäť sa to vyhrotilo. Donedávna bola fascinácia Sovietským zväzom. Všetko prichádzalo zo Sovietskeho zväzu, všetko bolo na jeho území úžasné, každý najväčší odborník bol práve odtiaľ a tým sme smerovali k zajtrajškom. Teraz je tá fascinácia zase na opačnú stranu. Nemala by byť žiadna, ani na jednu, ani na druhú stranu. Pozitívne veci vnímať z jednej, z druhej strany, prijímať pozitívne spoluprácu a nie oddanie kolenačky sa plaziť jedným alebo druhým smerom. Ale žiaľ, je to tak, ako to je. Vidíme aj na hodnotení Mníchovskej zrady, alebo tých pomerov, alebo podsúvanie tém, keď by som ešte dokončil, že na jednej strane ukazujú, čo teda páchala Červená armáda Poliakom v tom čase. No ale potom sú zase zverstva Ukrajincov, čo je tiež ako tragédiou vzájomných slovanských vzťahov, ale ako hovorím, je to o tom sa poučiť z histórie a už to nikdy nezopakovať, lebo sa oslabujeme navzájom. Ale tým, že ukrajinské vedenie, establishment sú teraz takzvanými našimi spojencami. Takže o tom, aké sú tam pochody, na počesť koho UPA, ukrajinská povstalecká armáda, ktorá rok drasticky vraždila poľské menšiny, Rusov, Židov vo Volini napríklad a v 90 poľských mestách a obciach banderovci uskutočňovali hon na civilistov, zabíjali hlava nehlava od kojencov, tehotných žien, detí, starých ľudí a podobne. Diali sa tieto zverstva. Ale nad tým sa takí zoltánovci zaoberať nebudú, pretože aha, Ukrajinci sú teraz spojenci. Žiaľ, áno, v histórii sa diali tieto veci medzi Slovanmi a ako hovorím, najvyšší čas sa z toho poučiť. Ale treba hovoriť o každej kapitole a hľadať teda východiska, aby sa takáto situácia nezopakovala. Počkaj, Lubo, ale ja mám taký dojem, ale to možno iba môj dojem, možno to nie je pravda, ale podľa mňa tí ukrajinskí fašisti ešte nevykapali všetci. No veď práve hovorím, tam sú pochody a teraz ako ešte spomínajú. Že to nikomu nevadí na Slovensku, žiadnemu novinárovi, politikovi. Ale áno, že nie je kampaň intenzívna, že oddiely Antifa nedemonštrujú pred ukrajinskou ambasádou, že nie sú tu pochody proti fašizácii Ukrajiny. To nie, lebo to je predsa spojenec a Kiskov priateľ Porošenko. Ale objavia sa z času na čas informácie nejaké, ale nerobí sa z toho taká kampaň ako v súvislosti s ruskými alebo sovietskými dejinami.
A opäť sa dostávame, teda tí záchrancovia zo západu. To, že v tých našich obdobiach jednotlivých a v období jednotlivých vlád, a či to bol Mečiar, či to bol Čarnogurský, či to bol Dzurinda, či to bol Fico, áno, máme skorumpovaných politikov, áno, bol a je organizovaný zločin, dejú sa rôzne nekalé veci, takisto ako aj v iných krajinách. Nemáme najskorumpovanejších politikov, najviac vražd novinárov, ani najotrasnejšie pomery. Máme také, aké máme, ale ako hovorím, nie sme v tom výnimoční a hľadať spásu v európskych hodnotách v Bruseli zo západu a západných investorov, dnes sme počuli, možno si povieme banalita bravčové meso, lebo si všetko dovezieme z Belgicka však, lebo to je kvalitnejšie. Takže v tomto je chorý ten prístup, bez ohľadu na to, čo sa dialo za Mečiara, bez ohľadu na to, čo sa deje teraz, aj v súvislosti s najnovšími udalosťami, kauza Kuciak a podobne, a rôzne iné kauzy, nie len táto. Ale tie paralely opäť, ako s tým, že budú 2020 budú opäť parlamentné voľby, hoci teraz už sú komunálne, ako som spomínal, potom budú prezidentské do Európskeho parlamentu, každé budú dôležité. A už sa teda spustila kampaň, taká mobilizácia, že pozor, je to ako za Mečiara a my demokratické západné síly musíme teda podporovať a poučme sa z minulosti. Tam je jeden zaujímavý moment, ktorý oni tak šikovne aj pripomínajú, mobilizácia voličov, akú Slováci zažili pred voľbami v 98. A jedným z najväčších projektov bol vtedy pochod Cesta pre Slovensko. Začalo to v auguste 98 na východe Slovenska, v Čiernej nad Tisou, v Ubli a vo Vyšnom Nemeckom. Išli 4 vetvy a tie skončili v septembri, začiatkom septembra v Bratislave. Počas tých 2 týždňov 350 aktivistov navštívilo 850 miest a obcí a rozdali 500 000 brožúr s informáciami o voľbách. A teraz ten údaj. Celkovo sa na aktivity mimovládnych organizácií podarilo vyzbierať 850 000 dolárov, čiže asi 1 000 000 eur. Tá čiastka je zaujímavá, kto ju poskytol, odkiaľ boli, no asi si občania navzájom pomáhali a nezištní podnikatelia, to je jasné. Ale jednoducho na takúto kampaň potrebujete teda riadnu organizačnú základnu, riadne peniažky, aby sa niečo také podarilo. A teraz prichádzajú vyjadrenia tých, ktorí niečo také organizovali a dnes stoja v pozadí Karoliny Farskej a Šeligu a celého toho spolku. Ako uviedol Grigori Mesežníkov, riaditeľ Inštitútu pre verejné otázky, kampaň bola vtedy, alebo dnes je to už úplne inak, kampaň bola síce politická, ale bola občianská a nestranická. A to sa úzkostlivo dodržiavalo. To je zaujímavé na týchto liberálnych fašistoch, ako oni pôsobia apoliticky. Kampaň, ktorá bola jednoznačne za to, aby bola zvolená opozícia, a vtedy teda SDKU a SDK, vtedy ešte len na tieto strany, ale bola nestranická. Oni len chceli, že informujeme o voľbách, z ktorých jasne vyplynulo, nevoľte Mečiara, tak dopadlo to tak, ako dopadlo, pretože Združenie robotníkov Slovenska sa nedostalo do parlamentu, ale po zásluhe, pretože čo predvádzal Ľupták a spol. SNS-ka mala málo percent, aby mohla ísť HZDS do vlády. Slota to bola tiež kapitola sama o sebe. To nie je ospravedlňovanie týchto síl, ale na druhej strane tie druhé sily boli veľmi dobre pripravené, financované a tvárili sa apoliticky, ale už presadzovali dzurindizmus, ktorý potom naplno sa rozbehol a dnes sme sa dozvedeli, teda ako spomínam ten komentár, o čom bolo SDKU a o čom boli tieto figurky ako Mikloš a Dzurinda s odstupom času, keď dnes nám Mikloš píše o politickej korektnosti. V 98. to bolo úplne iné. A teda v tom štádiu, ako zhliadali k Bruselu, k Washingtonu a k rôznym zdrojom, aby teda zo západu prišla sloboda a podľa ich vnímania. A takisto sa k tomu vyjadruje šedá eminencia NGO, bývalý minister zahraničných vecí predtým vzťahov, Pavol Demeš, ktorý takisto hovorí o tom, že v podstate išlo len o to, aby sme pestovali vkus a intelekt voliča. Ale jasné, že to je všetko apolitické. Len usilovne pracujú na tom, aby bola určitá politická sila. Keby to aspoň na rovinu povedali, ale nie, oni sú mimovládky a občianska spoločnosť. A ďalšia do partičky, Bútorová, čiže
manželka to hlavného riaditeľa Butorovej bábky BB v prezidentskom paláci, takisto z tohto spolku IVO. A opäť máme to klasické rozdelenie, aké uvádza aj Butorová. Vedeli sme, že mladší a vzdelanejší ľudia sa odlišujú od starších a menej vzdelaných odlišnými hodnotovými orientáciami. Boli prozápadnejší, proreformnejší. Takže keď nie ste prozápadní a reformy v štýle Mikloša, čiže neoliberalizmu, tak je to automaticky predpokladá, že ste menej vzdelaní, máte iné odlišné hodnotové orientácie, ako majú Bútorovci a tento spolok a Šimečkovci. A teda v tomto asi bude problém. A to je väčšine toto delenie mladší, vzdelanejší. Teraz sme si spomínali 95-ročného účastníka bojov, ktorý by pre nich bol hrdina, pretože bojoval podľa nich na správnej strane. Ale s takýmito názormi, ktoré odporujú im, takúto osobu nebudú uvádzať. Takže preto ju zacitujeme my, že aj tento starý pán s bojovými skúsenosťami vidí, kde je dnes nebezpečenstvo v Európe a čo hrozí. Ale pani Butorová, hoci oni s manželom, s Demešom a s celými týmito dlhoročnými a dlhodobými štváčmi nepatria k tým mladším, ale považujú sa za vzdelanejších a tých svojich rovesníkov, ktorí nemajú prozápadné a proreformné názory, považujú za akýchsi menej hodnotných ľudí. Takže je tu tá paralela, že vlastne čo sa dialo pred 20 rokmi, tak teraz sa znovu pripravuje, ale aj oni nariekajú nad tým, že či sa podarí zmobilizovať celú spoločnosť, pretože je názorovo roztrieštenejšia ako vtedy. A to, čo im hlavný strach naháňa, že hlavne mladí ľudia, nie všetci sú na pohode, nie všetci veria Kaščákovi a nie všetci milujú Kisku, tak im ich ohrozuje to zistenie, že podľa volebného prieskumu agentúry Focus pre Markízu sa zistilo, že 23% mladých ľudí hodilo svoj hlas extremistickej SNS. A ako hovorí guru NGO, dolárovi Che Guevara, vynorili sa aj organizácie, ktoré majú ciele nezlučiteľné s demokratickými európskymi hodnotami. Keby si tak Butorová, Demeš a celý ten spolok položili otázku, prečo sa vynorili takéto organizácie? Akým spôsobom oni presadzovali tie svoje demokratické a európske hodnoty? Pre koho? Pre akých vzdelaných a mladších? Zhodou okolností, včera som bol na jednom koncerte, išlo o ruskú skupinu, ktorá kombinuje metal s folkovými prvkami, s ruskou ľudovou kultúrou, plus teda s tvrdou hudbou, je tam speváčka Máša. A bolo tam dosť ľudí vzhľadom na tú kampaň, ale tak v rámci tejto hudby niekedy politické kampane zaberajú, niekedy nie. A stretol som tam dvoch ľudí, ktorých som v živote nevidel. Prvýkrát som ich stretol. Boli mladí, boli vzdelaní, mohli mať medzi 20-30, nezávisle na sebe raz jedným, raz s druhým, ktorí boli aj cestovaní. Jeden z nich bol v Kodani, bol v Štokholme, hovoril mi o svojich zážitkoch. Iných, aké majú predstavy, Kernové, Tódové a Bakové a podobne, mladí, vzdelaní. Ďalší takisto, ktorý mal svoje skúsenosti a snažil sa chápať, či už sú to vzťahy západu, východu, slovanský svet a podobne, nie v tomto duchu, ktorý presadzujú v rámci pohody, v rámci neoliberalizmu a v rámci Butorovej bábky. Takže áno, aj mladí, vzdelaní a scestovaní ľudia majú iné názory, aké sú predpísané, ale za slušné Slovensko, v úvodzovkách za slušné. Takže títo ľudia nie sú schopní si položiť otázku, prečo je spoločnosť tak názorovo roztrieštená. Prečo vznikajú určité hnutia a reagujú na ten marazmus, ktorý oni vytvorili počas durindizmu a ktorý samozrejme pokračoval aj za Fica. Ale to nie je len o týchto menách a o týchto vládach, pretože tu sú v pozadí títo, ktorí dokážu kampane za 1 000 000 eur spúšťať a tváriť sa apoliticky. Len tak ide im občiansku spoločnosť a nestranickosť. Ale ako to prizná Butorová, hlavne prozápadne a proreformne. Čo je to prozápadne a proreformne? To by tiež stalo za analýzu, ale na to by si našli teda dôvody, ale už vieme, čo by asi povedali. A to je to cestovanie, študovanie a podobne do úžasného západného sveta.
To je ich predstava. Ľudia, ktorí reálne vnímajú to, čo hovorím na začiatku, ktorí nie sú konzumným stadom a realistami, takisto vidia, čo sa deje okolo nich, rovnako ako 95-ročný človek. Pretože to nie je len o mladých a vzdelaných, alebo menej vzdelaných a starších, ale o tom, či človek premýšľa, či vníma realitu, alebo je ideologicky len poplatný rôznej demagógii. A v čom je tragédia tohto ich pohľadu a celkovo tejto neoliberálnej scény? To je to, že liberáli sa presne v duchu akýchsi übermenšov nad ľudí považujú za stelesnenie zdravého rozumu a všetci ostatní sú obmedzení a arogantní tupci. S tým teda, že tá ich ignorancia je spätá aj s akousi nadutosťou a pokrytectvom. Jeden takýto príklad zo zahraničnej politiky, dalo by sa mnoho, ale v súvislosti so zahraničnou politikou. To sú tie nespočetné protiruské výpady týchto neoliberálov po anexii Krymu. Oni tvrdia, že ide o najväčšie narušenie európskej bezpečnosti od druhej svetovej vojny, pretože hranice suverénnych štátov nemožno za žiadnych okolností meniť silou. Ale to, že oni spustili Pandorínu skrinku v 2008, keď Západ uznal vyhlásenie kosovskej nezávislosti, nehovoriac, že celý tento spolok, ktorý tu spomíname, hecoval dzurindizmus, aby v 99. bombardovali Belehrad a bombardovali Srbov, tak tuto to spustili, ale vo svojej nadutosti, pokrytectve, arogancii nie sú schopní si niečo také priznať. Lebo jasné, že je to rozdiel, pokiaľ bombarduje americká armáda, je všetko v najlepšom poriadku. A Srbov, predsa to nejaké slovanské šialenstvo nebudeme trpieť. Ale pokiaľ si Rusi bránia svoju pozíciu, postavenie seba ako menšin, inokedy im tá taktika menšin vyhovuje. Ruská menšina v Ukrajine nemá právo na svoju existenciu. A že im pomáha Rusko, to je prirodzené. Takisto, ako by to robila ktorákoľvek veľmoc. Aj západná, ktorá zase vieme, čo stvárala pred 38. a čo stvára aj po druhej svetovej vojne. No a potom je tu vplyv médií, nepochybne. Takisto v súvislosti s vývojom pred 20 rokmi. Otvorene píšu o tom, akú úlohu zohrali médiá, akú úlohu zohrávajú aj dnes. Bolo to tak, ako aj konštatujú. Na jednej strane bola Mečiarová STV, pretože tam boli sily, ktoré mali blízko k HZDS, tak ako v každom období, len to bolo taktickejšie, tak ako Mika je prisluhovač bratislavskej kaviárne, čo samozrejme Búza ako programový riaditeľ poprie a povie, že to vôbec nie je pravda. Oni boli objektívni, aj sú najobjektívnejší. No tak vtedy bola garnitúra, ktorá zase mala blízko k HZDS. A na druhej strane bolo Radio Twist, denník Smeti, Sme vtedy Smeti, a televízia Markíza. Priamo podporovali Mikuláša Dzurindu. To zaznie aj dnes mainstreamu, to už nie je žiadne tajomstvo. S tým teda, ako priznáva aj Šimečka, že predsa len dosah tých médií bol tak na 10% populácie. Ale, a v tomto robili vždy zásadnú chybu, mediálnu, samozrejme, tieto strany, ktoré nemali blízko k neoliberalizmu, ale zase sa sprofanovali svojimi praktickými krokmi, žiaľ. Tak ako Šimečka hovorí, Mečiar urobil jednu fatálnu chybu. Našťastie, že robili ich mnoho, no fakt, že dal Pavlovi Ruskovi licenciu na televízne vysielanie, neskôr zrejme trpko oľutoval. Práve tak, to bola prvá komerčná televízia na Slovensku. Ľudí to pritiahlo, ako hovorím, telenovelami a reklamami na rôzne pomôcky od pasa dole. Ale ľudia boli nadšení Markizou. No a Markiza bola politický výťah. A nie len pre Dzurindu, ale aj pre Ruska samotného. Takže ten politický súboj sa odohrával cez médiá. A odohráva sa aj dnes, veď vidíme, aký spolok prestitútov pôsobí na scéne. Donedávna pôsobil aj v RTVS. A ako sa snažia ovládnuť mediálny priestor a preto ten zúrivý útok na akékoľvek alternatívne médiá. V tom teda, že aj keď sa navonok tvária, že sú nestranní, je úplne jasné, koho vlastne podporujú. A ešte na záver teda v súvislosti s tým prístupom, pokiaľ ide, prichádza oslobodenie, pomoc, podpora a vízie zo Západu. My sme mali tiež na dnes na našej stránke reakciu Lucie Ďuriš-Nikolsonovej, poslankyne za stranu Sloboda a Solidarita na sociálnej sieti, ako reagovala na ten posun vo vyšetrovaní vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice, s tým teda, že kladie si tam otázku, ako sa teda zachová teda ex-premiér Fico. Zosype sa mu jeho predvolebná téma o Sorosovi.
za toho Sorosa si bude musieť nájsť inú tému rovnako sexy pre dámy s karafiatmi. Tuto je vidieť, že opäť aké podsúvanie a manipulácia. To, že ide o vraždu, to, že ide o objednávku, to, čo Smer všetko predviedol počas svojej vlády a predvádza, to je jedna vec. Ale čo to má spoločné s témou o Sorosovi? Soros je jednoznačná figura, o ktorej otvorene píšu aj západné médiá. Západné, nielen ruské, ale súdružka Nicholsonová to ťažko môže pochopiť, hoci pozerá aj západné zdroje, ale len tie, ktoré jej vyhovujú. Takže Soros ako problém, jeho podiel už na tom, ako ruinoval určité krajiny, destabilizoval, podporoval farebné revolúcie, svojou otvorenou spoločnosťou rozklada národné štáty, usilovne na tom pracuje aj so svojimi kontaktmi, či už na určitú bankársku rodinu, teda Rothschildovcov, alebo v rámci Európskej komisie, Európskeho parlamentu, je faktom. Jeho peniaze, jeho pôsobenie, jeho produkcia akýchsi akademických mozgov z jeho univerzít v rámci presadzovania multikulty samovraždy Európy je faktom. To už s Kuciakom a Ficom nemá nič spoločné. Že Fico využil ex-premiér túto tému, v podstate ako keby sa naladil, nemá nič spoločné s alternatívou, pretože len takticky využil tému, čo je typické pre štandardné strany. Obávam sa, že raz sa bude aj týmto neoliberálnym tyranom a fašistom hodiť táto téma. Už to vidíme na Miklošovi, ktorý zrazu kritizuje politickú korektnosť, ktorý zrazu obhajuje karikaturistu austrálskeho, ktorý si dovolil kritizovať správanie sa Sereny, nie preto, že je afroameričanka, teda černoška, a nie z dôvodu sexizmu, ale preto, ako sa správa. Mohla by byť aj transgenderová a mohla by byť aj zelený Marťanko s antenkami. Ale jednoducho tak sa správa. A hneď sa spustila poľovačka na tohto karikaturistu a zastane sa ho Mikloš. Takže časom možno, že ani by som sa nečudoval, keď niektorí stratia pamäť, že Nicholsonová o 10 rokov Boh vie, čo bude produkovať na Facebooku. Alebo ak teda ešte bude niečo produkovať. Takže toto je ten rozdiel. Môžeme kritizovať pomery, ktoré sú tu, ale podsúvať tie politické pozície, pretože naozaj, čo to má so Sorosom spoločné? Takisto, ako skritizujeme Fica za jeho prehmaty, za jeho demagógiu, za jeho taktizovanie, za tunelovanie a nespoľahlivosť, akými ľuďmi sa obklopil a čo sám urobil, tak takisto téma o Sorosovi nebude tabu, pretože je to nehorazná kreatúra celosvetového významu, ktorá je teda škodnou nielen pre jednotlivé štáty, ale pre celosvetový vývoj. Ale takisto je len figurkou, za ktorú niekto ťaha. Takisto ako objednávateľka tej vraždy, tá tlmočnička z taliančiny pre Kočnera. Takisto aj Soros so svojimi špinavosťami a nasadenými figurkami je tiež len bábkou, za ktorou je niekto v pozadí. Ale to je pre Luciu Ďuriš Nicholsonovú ťažké, pretože to vysvedčenie o maturite nie a nie predložiť, ale krásne vie rečniť na tlačovkách. Žiaľ, mnohí voliči SAS to žerú. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Áno, počujeme sa. Počujeme sa. Telefónne číslo do štúdia 0908936277. Píše nám Marek, že dnes som volal na infolinku, že ruším klubkartu do Teska a boli dosť prekvapení, keď som uvidel ako dôvod stiahnutie mesačníka Zema vek. Mám zavolať zajtra, lebo dnes im nefunguje registračný systém, tak zajtra volám, dám vedieť. No, ja len dúfam, že táto kamarátka moja Mirka Kernová, toho stará od Kerna, že keď už sa tak veľmi teda vytešovala a vypisovala blogy, aby zachovala duševné zdravie slovenského národa, lebo to ona je. Ona a Štúr, to sú dva najväčší. To je taký Štúr v sukni. Mirka Kernová. A dúfam, že teraz začnem bojovať, aby aj telesné zdravie a slovenského národa bolo v poriadku a začnem bojovať proti tým veciam, ktoré v Tesku alebo v Bile predávajú. Myslím teraz potraviny, nielen časopisy. Takže toľko k tomu a poďme sa pozrieť na... Judita nám písala ešte, keď sme riešili tie platy. Píše, že
Platy poslancov budú odmrazované. Najväčší ochranca ústavy a ústavnosti dal tento podnet na ústavný súd a tento to podanie prijal na ďalšie konanie. Skúšali to cez Národnú radu a ľudia boli proti, tak generálny prokurátor to dal na ústavný súd. No tak aspoň niekto bojuje za tých chodákov poslancov. Nie, lebo niekto musí. Áno, áno, to, aby neboli diskriminovaní, pretože životné náklady stúpajú a oni majú predsa trpieť, keď na svojich bedrách nesú ťarchu všetkých rozhodnutí v náš prospech. A my sa len tak zabávame, my len z práce do práce, potom zábava a oni 24 hodín myslia na to, aby sme sa všetci mali dobre a stále lepšie a lepšie. To je síce možno pravda, to neviem, ale viem s určitosťou povedať, že Robert Fico myslí na vás 25 hodín denne. To viem. A píše nám poslucháč, asi s tebou nesúhlasil, lebo trošku, že pán Hoďo povedal, že potravinová sebestačnosť nebola po prevrate priorita. Ale veď už je dokázané, že zrušenie našej potravinovej sebestačnosti spred roku 89 bolo pre Západ prioritou. No pre Západ nepochybne. O tom to bolo zožrať naše trhy. Ale že tu sa podvolili takto politici a boli ochotní tomu poslúžiť. A nevšimol som si kampaň, že by bola v médiách, aby dennodenne sa venovali tomu, že pozrite, čo nám hrozí, pozrite, čo sa dostáva na náš trh, akú perspektívu, čo nás čaká o tých 5, 10, 15 rokov. To tam chýbalo. Dáme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Jano Stanavi. Chcel som dneska prebierali takú tému druhej svetovej vojny. A som dokumenty. A bol tam taký docela zaujímavý článok o tej kryštálovej noci v Nemecku. A po tejto kryštálovej noci kopa ľudí Židov hlavne odchádzalo z Nemecka. A zaujímavá jedna veta, ktorá tam bola povedaná, a to, že v Nemecku ostali len Židia, o ktorých žiadne štáty nemali záujem. A táto veta ma troška zaskočila, keď sa stále o tom hovorí. A to bolo všetko, čo som chcel povedať. Dobre, ďakujeme. Veď práve, že keď sa pozrieme na to historicky, o žiadnom konečnom riešení sa v 30. rokoch nehovorilo. Je to ďalšie na diskusiu. Oficiálne sa uvádza oficiálne, že konferencia vo Vanze, kde boli teda špičky SS, Himmler a spol, že tam sa rozhodovalo o konečnom riešení, ale predtým teda bola tá tendencia, aby Židia opustili Nemecko. A to, čo sme sa častokrát bavili, keď ste pod určitým tlakom a niekto vám povie, že pokiaľ zaplatíte za svoje dieťa, napríklad v prípade únosu, tak nebudete špekulovať, urobíte všetko preto, aby ste zachránili svoje dieťa. Môžeme riešiť, prečo ho uniesli, čo sú to za ľudia a tak ďalej. Ale urobíte všetko preto. Tá možnosť na záchranu Židov tu bola. Aj ich vlastní z obce sa na nich vykašľali. Tí, ktorí mali možnosť, všimnite si aj u nás rôzni umelci, včas poodchádzali rôzni herci, rôzni iní koumáci, ktorí boli buď lepšie informovaní, buď boli na tom finančne lepšie. Takže včas sa aj presunuli. No a tí, ktorí buď nechceli, alebo nemali tie finančné možnosti, alebo mali nejaké predstavy a nemali dobré informácie, tak zostávali. Ale tie možnosti tu boli a navyše, my sme to takisto spomínali, tu bola spolupráca dokonca. Predstavitelia NSDAP si boli pozrieť kibuce. Vo vtedajšej, teda na území Palestiny nebol Izrael, ale v tom priestore, kde teda vyvolení skôr Chazari si uzurpovali priestor. Tam boli, išli, chceli spolupracovať a sionisti mali záujem, aby sa Židia vysťahovali z Nemecka, prišli podľa nich do Svätej zeme, do ich tradičnej a osídľovať, že to bola tragédia pre Palestínčanov a pre arabský svet. To je zase ďalší faktor. Ale tá spolupráca, a nie je to žiadne tajomstvo, že nikto to v mainstreame nevytiahne. Spolupráca nacistov so sionistami, tá fungovala, až potom sa tie vzťahy zhoršili, ale práve to, čo povedal aj náš posluchač, niektoré štáty ich odmietli, dokonca tam boli aj aféry, že ohrozovali lode, na ktorých boli a museli sa vrátiť a sionisti veľmi radi privítali Židov a nezamýšľali sa nad tým, že sú donútení, musia utekať. Nastali také, im vyhovali tie spoločenské pomery, preto pokojne môžeme hovoriť o sionistickom fašizme. Ľubomír nám píše, že
Ohľadne Korzonovej línie, Poliaci zajali počas bojov 130 tisíc vojakov Červenej armády, z nich sa asi 86 tisíc domov nikdy nevrátilo, zahynuli v Poľsku následkom mučenia, hladu a poprav. Poliaci dodnes nevysvetlili, čo sa s danými vojakmi stalo. Žiaľ, bolo to vzájomné. Áno, aj to je známy historický fakt, ale o tom Zoltán písať nebude. Bude písať o tom, čo robili Rusi Poliakom. Áno, urobili aj Poliaci Rusom, ako hovorím, to je tragédia slovanstva, čo sa dialo. A je to ideál, akási slovanská vzájomnosť. No ale na ideály sa pracuje. A okamžite ho odmietnúť, to vyhovuje takým Zoltánovcom, pretože sme Euromasa. Pochopiteľne. Takže jasné, že tú myšlienku a budú vyťahovať určité kapitoly, ktoré boli nešťastné, pochopiteľne. Aj dnes angloamerické spojenectvo, alebo anglosionistické sa nazýva. A takisto Američania bojovali za svoju nezávislosť proti britskej korune. Čo stvárali búrom Angličania a tak ďalej. Tu sú rôzne kapitoly. Ale určití prestituti si vyťahujú len to, čo sa im hodí. Žiaľ, tieto veci sa diali, ako hovorím, takisto Poliaci, Ukrajinci, navzájom jedni druhých, nehovoriac o nedávnych udalostiach na Balkáne, Chorváti, Srbi medzi sebou. Takže áno, sú to tie nešťastné kapitoly, práve preto to treba objasniť, zistiť pozadie, zistiť príčiny a neopakovať chyby, lebo len hlupák do nekonečna opakuje chyby. Ale platí to, čo som povedal, to zorganizovanie alebo zjednotenie veľkého bloku, ktorý má civilizačne k sebe blízko a má veľký ekonomický potenciál, ak nebude uplatňovať svoje dielčie záujmy, tak môže byť rozhodujúcou svetovou silou, ak sa k tomu dopracuje. Potom nebude problém ani so Spojenými štátmi, ani s Čínou. Máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Lubo a Noro. A chcem ešte raz povedať, že tak, ako som ti vtedy opísal, že veľa ľudí vás počúva a niektorí vás počúvajú, ale tvária sa, že ako keby boli za komunistov, len si to špejú, sa boja povedať pravdu. Takže ľudia, nebojte sa, nepovorom na hory, dobré veci a normálne sa o tom bavte. Ale chcel by som prísť k veci. Neviem, či ste to sledovali, Sulík chce príjmať bradatých sírskych sírotkov na Slovensku, keďže Češi ich nepríjmu. Neviem, ako dokedy to budeme normálne trpieť. Pellegrini, Sulík a v kuse vlastne táto sorošovská banda nás tu ide normálne masírovať. Behajú nám tu migranti, ktorých máme porozdeľovaných po jednotlivých mestách a nikto nič nerobí. Chceme to, čo majú teraz Nemci alebo Rakúšáci. Ja to nechcem. Ináč, blížia sa eurovoľby a asi národné síly by sa mali normálne zjednotiť a postaviť normálnych kandidátov, lebo teraz, čo je v Európarlamente Monča a celá táto sorošovská banda, však to je totálny výsmech. Oni bojujú proti nám. Takže aj týmto by som chcel dať takú výzvu, lebo vás počúvajú všetci. Dobre, ale kto sú tie pronárodné síly? Snáď nie Danko. Rabin Danko. No, ten asi nie. Ten iba za svoje kešely. Nie, ale však proste vás počúva celé Slovensko. Aj tí, ktorí sa tvária, že nepočúvajú, počúvajú vás. Ináč, len taký jeden malý dotaz. Nedávno ma presvedčal jeden vysoko inteligentný, aspoň sa tak tvári, volič Sasky, aká je Saska úžasná, akí sú geniálni, akí majú geniálny zdravotný plán tým, že chcú robiť zdravotníctvo ako v Amerike. Do okolnosti tento vysoko inteligentný človek má obrovské zdravotné problémy a strašne by som sa smial, kebyže tá jeho milovaná Saska prijala ten zdravotný systém, ako je v Amerike, kde by proste úplne všetky svoje peniaze minul na to, aby bol zdravý. Ale však, keď ich volí. Takže aj takíto ľudia behajú medzi nami, ktorí sa fakt tvária vysoko inteligentne. V živote nevie ani zašobovať žiarovku, ale samozrejme robí biznis. Lebo boli tých správnych ľudí. Takže pozdravujem aj týchto voličov Sasky. Ďakujeme. Maj sa, čau. O situácii v súvislosti s Európskym parlamentom sme informovali, aj budeme informovať, vzhľadom na The Movement, hnutie, s ktorým prišiel Steve Bannon, aby sa zmenilo zastúpenie politických síl v Európskom parlamente a s tým sa vyvíjal tlak
na Európsku úniu a Európsku komisiu. No ale to závisí od voličov, ako budú voliť v európskych parlamentných voľbách. S tým teda, že tam nemusíte voliť stranu, volíte kandidátov. Mm. Píše nám zo Severných Čiech, nám píše Radek, že som zo Severných Čiech, moja matka dlho pracovala ako učiteľka v osobitných školách aj ako sociálna pracovnička. A každá koruna bola dobrá. Cigáňov tam bolo toľko, že sa im nedalo vyhnúť, ale problémy s nimi v 80. rokoch, ktoré pamätám, a veľmi neboli. Ako hovorí Ľubo, bola pracovná povinnosť, začiatkom 80. rokov už platila cez 30 rokov. Pre cigáňov to bolo šťastie, pretože spoločnou prácou, spoločným rytmom pracovného týždňa tak podobne sa postupne kultivovali. Okrem toho režim trval na školnej dochádzke a spoluprácu rodičov so školou. Kto neposlal deti do školy, najskôr prišiel detské prídavky, potom dostal pokutu od Národného výboru. Keď ani tak potomok nesedel v školskej lavici, čakal rodičov ako dezert paragraf ohrozovania mravnej výchovy mládeže. Otec šiel za to do basy leštiť autokarosérie Mladej Boleslavy. A mladí cigáni skutočne nechceli žiť ako rodičia, a ako prarodičov až vôbec nie. Hovoriť sa naučil bez prízvuku, tým padol možná ten najväčší handicap. Trúfam si tvrdiť, že keby starý režim vydržal ešte 2-3 generácie, počíta, že tak 3x25 rokov, boli by integrovaní a súčasné problémy by neexistovali. Už v 80 rokoch dochádzalo pomerne často k sobášom medzi minoritou a majoritou. Neviem, lebo toto sa bavíme o stáročiach a ja som vyrastal v takom meste, kde ich bolo teda viac než minorita. A to je, ja nevravím, že to je v génoch, alebo nie, ale proste je to v povahe a je to v kultúre tých ľudí a ty ho môžeš donútiť, ale on akože sám, že by sa nejakým spôsobom že spamätal, že takto je to dobré. Aj takí sú, ale je ich veľmi málo. Proste oni chcú, aspoň čo ja som odpozoroval, chcú fungovať a existovať vo svojom čase, svojim tempom a vtedy, kedy sa im chce. Samozrejme, celá spoločnosť takto nefunguje, lebo keby fungovala takto celá spoločnosť, tak žijeme v stredoveku. Hej. No a na druhej strane, ale zase veľmi radi budú využívať veci, ktoré tí, ktorí teda nechcú, nemôžu fungovať a pracovať a žiť vo svojom tempe, ale musia sa teda podriadiť nejakým veciam, ktoré spoločnosti patria. To využívať samozrejme budú, lebo prečo nie. Dáme telefóna. Dobrý večer. Dobrý večer, pri telefóne Katarína z Hornej Nitry. Chcem reagovať na viaceré veci. Teraz naposledy na tú špeciálnu školu. Tak spolužiačka bývala, pracuje ako učiteľka v špeciálnej škole a na stretávke v rámci nejakých týchto tak hovorila také veselé historky, ako keď bola na školskom dvore brigáda, tak cigánske deti že z domu boli tak vycvičené, že oni nemôžu zbierať a zohýbať sa. Oni sú na chrbticu a neviem čo, tak to spomínala ako také vtipné, teda, že už vedia, už od malička, čo a ako sa prípadne vyhovoriť. A jasné, že nie všetky, ale no, bielých to nenapadlo asi tak. Druhá vec, hovorili ste o tej potravinovej sebestačnosti. Tak zase jeden konškolák z gymnázia bol dlhé roky, podnikateľ roka na tých výstavách v Nitre, bol chovateľ ošípaných a šlachtil tých plemenných kancov a nehovorím, že skrachoval, ale jednoducho ukončil biznis v strate, nakoľko tie podmienky na Slovensku sú také, aké sú. Nedokázal konkurovať dánskym chovateľom, ktorí u nás majú farmy, aspoň tak mi to rozprával.
nakoľko daní tí chovatelia už nemôžu u nich rozširovať ten biznis kvôli ekológii, že sú tam teda nejaké veľmi prísne podmienky, že koľko môže byť na nejaké kilometre štvrcové tých kusov a výkalov a všetkého, no tak si rozširujú biznis napríklad na Slovensku. Jasne, že to meso potom oni vyvážajú, tu ho nepredávajú. No a on, pretože nebol tak dotovaný štátom ako títo, nebol schopný im konkurovať, tak jasne, že skončil tak, ako skončil. Napriek tomu, že ponúkal teda kvalitné meso a že teda tým, že on choval týchto plemenkancov a pretože tá výroba išla na tie zlomky pôvodnej výroby, výroba ošípaného na Slovensku, tak jasne, že skončil aj ten jeho biznis. No a ešte by som chcela reagovať na to, čo ste hovorili, teda, že áno, existujú na Slovensku mladí, inteligentní ľudia, ktorí teda to chápu a nie sú slniečkári. No bohužiaľ, ja mám v rodine inteligentného mladého, ale veľmi sa nepúšťam do o politike, pretože v rodine sa chcete mať radi a musíte sa rozhádať na takýchto veciach, ktoré mnohokrát možno ani neviete ovplyvniť. No ale chcem povedať takú vec, že bol zrovna v Londýne na výlete týždeň, takom poznávacom, v tom čase, keď Nemci mluvia z toho parkoviska tam s tým autom zrazili pri tej mešite tých moslimov. No tak to bol jeho argument. A ja hovorím, no počúvaj, ale to nebolo ani plánované, áno, to neboli žiadni, že svetá vojna ideme, ale že to boli aj pripity, aj neviem čo, a reagovali tam nejako proste hádka. A moja veta bola, no a chceš povedať, že tých obetí, čo bolo neskutočne teda v posledné roky v tej Európe, kde v tom Bataclane vraždili tam a popravovali a mučili. Chceš povedať, že týchto je viacej ako to, čo robia oni? A on povedal, tento vzdelaný, inteligentný mladý človek, že on to vníma tak jednak jedný. No, to ma dostalo. Na to som už nemal argument. No. A je to človek, ktorý si nezakrýva oči, ktorý akože aj číta, aj všetko. Vzdelaný, mladý. No a čo? Dobre. Otázka je, čo číta. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, že ho pozdravujeme. Žiaľ, no, že naša posluchačka, veď nie každý má hneď argumenty po ruke, pretože to nie je jednak jednej, to nie je to parkovisko a Bataclan, ale zrejme málo číta alebo nesleduje celé to dianie, lebo tých prípadov je množstvo a každý rok a v rôznych častiach sveta. A v Európe, čo všetko sa deje, a to nie je len o atentátoch, ale ako hovorím, stačí navštíviť tie oblasti a stretnúť sa s tým v praxi. Takže áno, keď idete ako turista do Londýna, nemáte žiadnu takú skúsenosť a v tej chvíli chytíte noviny do rúk a aha, niečo sa stalo, tak a neviete to, čo bolo predtým. Asi nečítalo Tommy Robinsonovi, asi nečítalo tých pakistanských gangoch, čo spôsobili, tých útokoch, ktoré boli v Londýne, tých, ktorí aj preventívne pozatýkali a na čo sa chystali, tí, ktorí sa vracajú z Islamského štátu. Neviem, že by sa vracal niekto z európskych síl a išiel zabíjať a vraždiť, ale ako určite to nie je jednak jednej. A navyše, kto prichádza a vnucuje svoj spôsob života, agresívny spôsob života, ktorý vo svojich domovských krajinách uplatňujú. No, ja zase sa ako musím, zvláštne, ja sa musím naozaj, zastať toho. Vzdelaný človek rozhľadený, ja sa ho zastanem. Teda rozhľadený, dokáže takto uvažovať, ale to je podstata slniečkarov, že si vyberú jeden dielčí argument, to, čo sa najnovšie stalo, alebo to, o čom čítali len oni. A ten druhý človek, hoci, viem si to predstaviť, ten druhý človek, hoci vie, že tých prípadov, ale teraz si spomente, že konkrétne, na ktorom mieste, koľky, kedy to bolo. Nie je problém, ako jasné, potom si to človek vygoogli, nájde a môže protiargumentovať. Ja sa musím zastať tohto mladého človeka, že ho naozaj pozdravujem. Možno naozaj má pani pravdu a možno naozaj tak inteligentný a tak rozhľadený, len jej to asi nevysvetlil polopaticky. Možno on do toho tomu jednak jednej a aby to, že to je vyvážené, možno do toho počítal všetky vraždy vykonané americkou armádou na Blízkom východe.
Lebo potom to sedí. V tomto prípade áno, keď si zoberieme všetky tie obete a zásahy a zase kto tam zasahuje a prečo, to je zase na ďalšiu a ďalšiu debatu, ale asi mu prisudzuješ príliš veľký spoločenský prehľad. Obávam sa, že to nebolo o tom. A ja sa obávam, ale tá možnosť to existuje. Ale poľahčujúcu okolnosť si mu dal. Vidíš, mohol by si byť advokát, mohol by si brániť celniečkárov. Áno, ja som... Kritik ich nezmysloch, čo tárajú a ako vyslovene odtrhnutý od reality. Ja nepochybujem, vždy je jeden taký príklad. To je takisto ako, že dievčatá, ktoré chodia v Dražovciach a musia byť sprevádzané rodičmi a sú ohrozované bandami cigánov, pardon, Indoslovákov a podobne. A potom niekto príde, ale ja som hral v skupine, bol tam cigán a bol talentovaný a nikomu nič nerobil. To je pravda. Ale je pravda aj niečo iné. A ako to, že sa predostrie, a nie je to jednak jednej. Práve, že keď si to porovnáme, kde všade sa dialo násilie, kde všade sa diala kriminalita, kde sa presadzuje aký spôsob života, tak žiaľ, nie je to jednak jednej, ale presne naopak, jeden výnimočný prípad a tisíc negatívnych. Ale aj tí, ktorí sú tým pozitívnym príkladom, tí kašľú na tých ostatných, tí si to nepriznajú. Budú kričať o rasizme, tak ako sme dnes počuli v súvislosti s českým prezidentom Milošom Zemanom, ktorý len povedal fakty. No práve, Radek nám píše, že k opusteniu ríše boli vyzvané osoby neárijského pôvodu, ktoré získali občianstvo alebo trvalý pobyt po roku 1914, nie len konkrétne Židia. Viem, že nátlak je určite nepríjemný, ale keď viete, že vám pôjde o život, no tak prečo sa tam budete zdržiavať? Jednoducho odídete. No je to tak, pretože keď nemáte šancu sa ubraniť a vidíte, že väčšina obyvateľstva je proti vám, spoločenské pomery sú nastavené tak, zákony sú nastavené tak, ale o to sa snažia aj liberáli, pretože oni používajú to isté. Tak si choďte žiť do Ruska. Tu nejde o to žiť do Ruska. Nechajte Rusov, nech žijú v Rusku a tiež nech si cestujú po svete a riešia svoje problémy. Západ nech si tiež rieši svoje problémy a nech nehádže ich problémy na nás. A my si budeme riešiť u nás problémy. Nemusíme nikam odchádzať. Je sloboda, môžete cestovať. Komu sa tu nepáči, nech si ide do Štokholmu, do Kodane. Žiaden problém. Kto nie, nech ide do Jekaterinburgu. Ale na Slovensku si prosíme pomery, aby sme nekľačali ani na západ, ani na východ a nenapodobňovali chyby v ostatných systémoch, len pretože keď niekto niekomu slúži, má z toho maximálny profit a bude nám tu tárať o európskych hodnotách, o multikulturalizme, LGBTI, humanizme a tak ďalej a tak ďalej. Frázy, frázy, frázy. LGBTI ABCDF. A ešte nám píše Peter z Košíc, že pri pozeraní včerajšej STV relácie s názvom Svet v obrazoch mi napadla hneď myšlienka premenovať sa ESET v obrazoch, lebo stále len zdôrazňujú v správach svoj zdroj Denník Gen alebo Aktuality SK. No, toto treba pánovi Reznikovi vysvetliť, že možno tam tí ľudia tam stadiaľ odišli, niektorí, ale ten smrad po nich zostal. A takýmto, neviem, tak keď uvádzajú Denník ako relevantný zdroj, tak asi majú na to dôvod. A pán Reznik si teda myslí, že 4000-ový náklad je niečo, čo je teda relevantné pre celoštátnu, milióny, národnú... Ale milióny na sociálnej sieti, prosím ťa. Náklad môže byť nízky, ale čo, koľko ľudí na internete ich číta, sleduje a podobne. Jasne. Takže to musíš s týmto. Uh-huh. To je ich argument. Dobre. Ale ďalšia vec je, že komando odišlo, komando N, ale ten spôsob uvažovania a toho spoločenského strachu tam ako si zostáva. Ja to vravím, že ten smrad tam stále je po nich. Ty si to takto, hej, jednoduchšie. Ja som to tak kvetná to, ale tá autocenzúra, tie obavy, čo keď a čo na to ostatní povedia a pozor, s týmto by som mohol mať problémy a mohli by ma odsúdiť v o médiách alebo mediálne SK a podobne, tak radšej si dám pozor. No tak potom to vyzerá tak, ako to vyzerá. A ešte posledný e-mail, no neviem, čo sa deje, píše poslucha, že dobrý večer, dnes sa ešte neozval telefonicky do štúdia ten pán z Veľkých Levárov, normálne ma to znepokojuje, či je všetko v poriadku. Ja verím, že Jano z Veľkých Levár sa zajtra hneď dovolá. Určite. Lebo ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám veľa nových síl do ďalšieho týždňa. Nech aj informačne, aj aktivitami, aj argumentami máme na to, aby sme objasňovali nezmysly a to, v čom vlastne žijeme a
to, že sa dennodenne musíme stretávať s propagandou a ešte aj s ľuďmi, ktorí tomu neustále veria. Ale želám príjemnú dobrú noc. Ten proces začne zase až ďalší deň. Zajtra sa počujeme. Do počutia. Ďakujeme. Poslucháčom pripomínam, že aj ty pomôž Ficovi v boji proti korupcii. Nebuďte zlí. A aj keď ho nemáte radi, ale pokiaľ on teda naozaj bojuje a chce bojovať proti korupcii, je našou psovou povinnosťou mu pomôcť bez ohľadu na to, čo si o ňom myslíte. Tak si ten z toho článku si ten list okopírujte a pošlite mu. Je tam aj e-mailová adresa na neho. Alebo niekto si to vytlašte a pošlite mu to niekam. Povedzme k Baštrnákovi domov, to je jedno. Ale pomôžte mu, prosím vás. Prosím vás, pomôžte mu. Ďakujem vám veľmi pekne za podporu, ktorá nám prejavujete, a takisto vám ďakujem za pozornosť. A prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.